Ďakujeme, že ste si stiahli knihu z bezplatnej elektronickej knižnice Royal Lipru. HTTP Royal Lipru. Všetky knihy od autora. HTTP Royal Lipru Audhor Niyazov Sapar Murad Html. Tá istá kniha v iných formátoch. HTTP Royal Lipru Bog Niyazov Sapar Murad Ruhnama Html. Užívať si čítanie. Sapar Murad Niyazov. Ruhnama. Prísaha. Turkmensko. Milovaná vlasť. Moja rodná zem. V myšlienkach a srdci som vždy s tebou. Za najmenšiu újmu, ktorá ti bola spôsobená, nech mi odoberú ruku. Za najmenšiu urážku proti tebe nech môj jazyk zoslabne. V hodine zrady vlasti, Sapar Murad Turkmenbashi Veľký, tvoja pozvetná zástava, nech je môj dých prerušený. Symboly. Štátny znak Turkmenska. Štátna vlajka Turkmenska. Štátna hymna nezávislého, neutrálneho Turkmenska. Veľké stvorenie Turkmenbashi, rodná sila, suverénna krajina, Turkmensko je pochodeň a pieseň duše, žite a prosperujte navždy a navždy. Som pripravený dať svoj život za svoje rodisko, synovia sú slávni v duchu svojich statočných predkov, moja zem je svätá, moja vlajka veje vo svete, symbol veľkej neutrálnej krajiny, veľké stvorenie Turkmenbashi, rodná sila, suverénna krajina, Turkmensko je pochodeň a pieseň duše, žite a prosperujte navždy a navždy, moji ľudia sú zjednotení a pozdĺž žil kmeňov kru predkov tečie, nehynúce správy, nebojíme sa búrok, nepriazne časov, zachovajme a rozmnožme slávu a česť, veľké stvorenie Turkmenbashi, rodná sila, suverénna krajina, Turkmensko je pochodeň a pieseň duše, žite a prosperujte navždy a navždy. A hory, rieky a stepná krása, láska a osud, moje zjavenie, pre zlý pohľad na teba nech oslepnú oči, vlasť mojich predkov a moje pokračovanie. Vlajka prezidenta Turkmenska, štandardná, kapitola I, turkmenským, v mene veľkého Allaha, moji milovaní ľudia, môj drahý turkmenský národ, odbila hodina Ruhnama, z vôle všemohúceho a milosrdného Allaha, ktorý stvoril celý tento svet, sa v mojom srdci zrodila kniha, diktovaná duchom národa, jeho morálnym chápaním a historickou nesmrteľnosťou. K vám, moji dôstojní ľudia, obraciam slová tejto knihy v výbuch bezhraničnej lásky a neotrasiteľnej viery v jasný osud vašej pozemskej cesty, ktorá sa začala od dňa stvorenia sveta. Vyzývam vás, moji veľkí ľudia, aby ste sa so mnou podelili o túto vieru, aby ste sa stali spoludvorcami Ruhnamy, pretože ste to vy sami, váš osud a história, vaša prítomnosť a budúcnosť. Ruhnama ani nie je kniha, je to vnútorný hlas, ktorý Turkménom prikazuje počúvať samých seba, tlkot svojich srdc, raz a navždy spustený všemohúcim podľa svojej všemohúcej a vševidiacej vôle. Buďme hodní tejto veľkej prozreteľnosti a poučenia. Povedzme všetko, čo treba povedať v mene šťastia, ktoré nám bolo dané žiť a tvoriť, radovať sa a trpieť. Pamätajme na všetko, čo je potrebné mať na pamäti pre povolanie rozmnožiť našu rodinu, povolanie, ktoré nám bolo dané ako nebeská milosť od čias proroka Nuha, Noého. Veľký Allah udelil Turkménom pozvetné právo na zvýšenie počtu a obdaril ich dvoma neodňateľnými vlastnosťami, inšpiráciou a integritou. Rozžiaril svetlo ich duši a zapálil pochodeň mysli v ich mysliach. Podľa toho pomenoval svoj výtvor Turkiman, pôvodom zo sveta. Takto sa Turkmeni objavili vo svete. Turkmenský ľud prešiel dlhou historickou cestou a prekonal veľké skúšky, ktoré zoslal Všemohúci. Pochádzame z obdobia praotca národa Oguzachána Turkmenska, ktorý žil pred 5000 rokmi. Počas tohto historického obdobia viditeľného dnes Turkmeni opakovane ukázali svetu svoj skutočný osud a vytvorili veľké materiálne a duchovné hodnoty, ktoré sa stali neoddeliteľnou súčasťou starovekých civilizácií od Indie po Stredozemné more. Len na vlastnej pôde postavili vyše 70 štátov, také z nich ako Anau, Altindepe, Margiana, Pardhia, ríša Seldžuckých Turkménov a štát Kuniaurgenčských Turkménov sú pokryté svetovou slávou. Skutočne pozvetná je zem, ktorú dal prorok Nuh svojmu synovi Jafesinovi a jeho deťom, predkom Turkménov. Ale hlavná vec je, že z vôle Allaha odkázal prorok svojim príbuzným pozvetný postulát, ktorého podstatou je morálna čistota. Postulát znie, pre mladých mužov, česť, pre dievčatá, hanba, pre úctyhodných starších a staršie ženy, inteligencia, rozum, vážnosť, pre mladé ženy, dobré spôsoby. Nuh naučil svojich mladých príbuzných trpezlivosti, odvahe, tvrdej práci a lojalite k ich danému slovu. Naznačil, že pošpinenie týchto vlastností by malo za následok dehonestáciu. Turkmenskí chlapci boli vychovávaní v duchu prísneho dodržiavania týchto prikázaní. Mladí Turkici mani považovali akýkoľvek zásah do svojej rodnej
susednej krajiny, pôvodných kmeňov, rodičov a blízkych za porušenie svojej cti a dôstojnosti a bránili ich v boji. Prorok pripisoval veľkú dôležitosť vzhľadu ľudí, ich oblečeniu a ich spôsobu obliekania vo všeobecnosti. Inšpiroval, že veľký Allah je krásny a miluje všetko krásne. Turkmen by mal byť hodný lásky stvoriteľa. Nuh vštepil svojim príbuzným zvláštny zmysel pre vkus a proporcie, ktoré boli vizuálne stelesnené v oblečení Turkmenov. Kvôli kráse a pohodliu nariadil všetkým ženám, mladým aj starým, aby boli oblečené do dlhých priestranných šiat a vlasy mali zviazané šatkami, ale prikázal im, aby nechali svoje tváre otvorené. Tváre turkických imanov sú vytvorené zo svetla veľkého Allaha, preto na ne musia vždy dopadať lúče svietidla všemohúceho stvoriteľa, slnka. Nikdy neudierajte svoje deti ani manželky do tváre, odkázal Nuh, ale prikázal ženám, aby zavreli ústa. Tento poriadok sa zmenil na tradíciu nosenia jazhmaku. Dievčatám prikázali, aby si pri pohľade na muža zakryli oči rukávmi a ak počuli nadávky, museli si zahryznúť do rukávov. Prorok Nuh dal starým mužom a starým ženám osobitnú zodpovednosť za výchovu detí. Prikázal ich vychovávať k zdržanlivosti a rozvážnosti, aby im vštepovali tie najlepšie ľudské vlastnosti. Prorok inšpiroval. Ak dospelí urobia chybu raz, potom mladí urobia tisíckrát viac. Ak sa v dome pomýli otec, pomýli sa syn, pomýli sa dcéra, matka a nevesta svokra. Napríklad svojho proroka zaviedli turkickí imani pravidlá pre domáce vzdelávanie. Tu sú tieto prikázania. Prikázanie prvé. Rešpektujte svojich starších. Prikázanie druhé. Milujte mladších. Prorok Nuh hovorí. Ak si nevážite svojich starších a nemilujete svojich mladších, ľudstvo je stratené. A začína krutosť. Tretie prikázanie. Cti svojich rodičov. Prorok deťom vštepuje. Nehovorte so svojimi rodičmi, keď sa im drzo pozeráte do tváre. Dodržiavajte všetky ich pokyny. Deti takýmto návrhom veľmi rýchlo podľahnú. Štvrté prikázanie. Obliekajte sa pekne a úhľadne. Oblečenie robí človeka krásnym a lahodí oku. Noste oblečenie, ktoré vás zdobí, poučuje Nuh. Piate prikázanie. Majte doma len to, čo ste si zarobili vlastnou prácou. Neberte cudzí majetok a nenoste ho do domu, nevkladajte cudzí majetok na svoj účet. Dom, ohnisko sú svätyne, hovorí. Šieste prikázanie. Vyzdobte svoj domov správne, lahodne oku, udržiavajte ho uprataný a čistý. Čokoľvek v dome by malo zahriať dušu, pozdvihnúť náladu, prebudiť lásku k životu, zdôrazňuje prorok. Ak nebudete udržiavať dom v správnom poriadku, sami sa potopíte a stanete sa flákačom. Siedme prikázanie. Chráňte svoj dom, rodinu, susedov a blízkych. V prvom rade chráňte svojich susedov pred zlými jazykmi a nepriateľmi. Lebo ak nepriateľ zničí a znezvetí susedov dom, urobí to isté aj vášmu domu, varuje prorok. Osme prikázanie. Zachovaj si inšpiráciu, udržuj silu ducha. Buďte silní v duchu, buďte veselí. Inšpirácia dá vášmu životu zmysel a uľahčí náročnú prácu, učil Nuh. Prikázanie 9. Oblečte dievčatá a nevesty. Nešetrite smaragdy pre svoje dcéry a nevesty. Nájdite ich bez ohľadu na cenu. Ten, kto urazí dievča a nevestu, nie je turkický iman. Pamätajte, že majú jemnú dušu. Ak si chcete zachovať túto nežnosť, nájdite prístup k dievčenskému srdcu. Ozdobte dievčatá od hlavy po pety, ale nedotýkajte sa ich tváre, pretože tvár je vzácnejšia ako tisíc smaragdov. Láska a svetlo, ktoré Všemohúci obdaril srdcia, sa odráža na tvári a osvetľuje svet. A potom sa stanú ešte krajšími, nežnejšími, inšpirujú vás, zahrejú na duši. Dievčatá a nevesty sú ozdobou domu, jeho zvláštnym šarmom. Rúža je dobrá na kríku, žena je dobrá v dome. Toto povedal prorok. Odkázal tiež, nedovolte, aby oheň vo vašom krbe zhasol. Keď krb zhasne, život zhasne. Oheň je život. Oheň vyháňa choroby a odháňa nešťastia. Keď sa dnes ponoríte do významu týchto prikázaní, nevyhnutne si uvedomíte ich nesporný originálny vplyv na spôsob života Turkménov, ich svetonázor a oddanosť mieru. Tu je základ národného charakteru, korene ľudových tradícií, ktoré prežili tisíce rokov. Tieto tradície, krmené z pozvetného zdroja, sa v priebehu života upevňovali, odovzdávali z generácie na generáciu stále vytrvalejšie a neotrasiteľnejšie. V súlade s tým bol duch samotného Turkména zmiernený, naplnený veľkosťou, absorbujúcou hĺbku času. Až do 17. storočia si Turkméni udržiavali svoj svetový poriadok, nesúc náboženstvo, jazyk, morálnu čistotu a duchovnosť cez tisíc ročia. V skutočnosti každý Turkmén niesol v sebe systém hodnôt, ktorý mu umožňoval zaujať neústupnú pozíciu vo vzťahu k upevňovaniu základov života. Turkmeni medzi seba zaradili súdržnosť národa, štátu, spoločnosti a rodiny, tvoriacu ju s celým komplexom života a ideových základov. Teraz sa pozrime späť na posledných 300 rokov našej histórie. Bratia Turkméni, spoznávate sa? Áno, veľa zostalo neotrasiteľné, ale stratilo sa to hlavné, samotná súdržnosť, ktorá bola dosiahnutá cťou a dôstojnosťou.
poctivosťou, skromnosťou a odvahou, zdržanlivosťou a prácou ľudí. Turkmeni si prestali dôverovať, brat neveril bratovi, spory sa rozšírili na kmene a prerástli do nepriateľstva voči susedným štátom a národom. A kde je nepriateľstvo, tam je kru, porušená česť, nedostatok sebavedomia. Krajania, spomeňme si na naše nedávne ja. Žil som v sovietskej ére, od mladosti som si všímal úpadok všetkého, duchovnú prázdnotu, nedostatok viery v spravodlivosť. Cítil som a videl som, ako Turkmeni, zbavení schopnosti chápať svoj život, zosilneli v názore, že pravda je na strane silných. Zubatý žuje pšenicu, toto pochmúrne príslovie sa zakorenilo čoraz hlbšie v ľudovom povedomí. Nič sa na svete nedeje náhodou. Problémy nikdy neprichádzajú bez vážnych dôvodov, najmä ak ide o štát. Prečo bol osud turkménskeho ľudu v posledných troch storočiach taký ťažký? Existujú na to dôvody a stále ich musíme nájsť. Ale hlavná vec je, že integrálny štát Turkménov sa zrútil a nasledovala reťazová reakcia. Kmene medzi sebou bojovali, ľudia sa začali strácať ako národ, zriekli sa náboženstva a skomolili jazyk. Na tradície sa začalo zabúdať a tisícročné symboly krásy a estetiky, ktoré vytvorili Turkmeni ako korunu dokonalosti, začali degenerovať. Takmer sme prišli o také veľké národné svätyne, akými sú koberce a kone, ktoré k nám vo svojej nedotknutej kráse prichádzali od úplných počiatkov našich dejín. Čo sa stalo? Čo tak dramaticky zmenilo náš osud? Nech sa nad tým dnes zamyslí každý Turkmen, nech sa vo všetkej počestnosti odpovie veľkému Allahovi, odpovie sám sebe. Ale zároveň nech každý Turkmen pochopí, že nezávislosť nie je manna z neba, že je potrebná kolosálna trpezlivosť a práca, aby novozískaný štát dostal neotrasiteľný základ, ktorý držal turkménsky národ pohromade počas celej jeho statočnej histórie. Už sme toho urobili veľa. Veď aký bol náš štát v čase, keď získal samostatnosť v pamätnom roku 1991? Bol to štát na papieri. A hoci sa to nedeje, na prahu 3. tisícročia sa nám stalo presne toto. Všetko bolo treba položiť od nuly, základy verejnej správy, národného hospodárstva, medzinárodnej politiky, vojenskej obrany. Môže existovať štát bez základov politického systému? A ako dlho trvá ich položenie? Minimálne 10-20 rokov. Ako dlho trvá zmeniť vedomie ľudí, prispôsobiť ho vnímaniu nezávislosti cez prizmu osobného osudu? A hoci tu nie je možné pomenovať časový rámec, úloha, ktorá pred nami stojí, nie je o nič menej konkrétna, ale o to ťažšia. Hovorím o tom, že každý chápe zodpovednosť. Všetci spolu a každý Turkmén jednotlivo sme zodpovední za historický osud národa, za náš národný štát, spoločnosť, jej celistvosť a súdržnosť. Každý Turkmén musí naladiť struny svojej duše na národnú melódiu, ktorá sa z milosti Allahovej a úsilia našich slávnych predkov rozšírila v čase, ktorý nepozná hranice. Každý Turkmén by mal dobre poznať svoju históriu a vedieť porovnať jej súčasnosť, minulosť a budúcnosť. Turkmeni majú dobrý sluch, nemôžu zostať hluchí kvôli svojich predkov, nemôžu nepočuť volanie budúcnosti. Koniec koncov, toto je jeden motív, jedna pieseň, vložená do našich duší božskou inšpiráciou. Moji bratia, buďme teda vďační Všemohúcemu za všetky milosti, ktoré nám štedro udelil. Poslal nám obrovské rozlohy, nespočetné množstvo prírodných zdrojov, urobil z nás rozumných ľudí, ktorí poznajú svoju hodnotu a teraz nám poslal nezávislý štát. Hlavu hore, Turkménsko, viac sebavedomia, dostali ste veľa, ale na oplátku musíte dať veľa. V prvom rade ich práca, pracovitosť, porozumenie, všetko, čím tisíce a tisíce generácií Turkménov dláždili cestu do večnosti. Len Turkmén urobí Turkména Turkménom. Aby som vám pomohol, môj brat a príbuzný, vzal som túto knihu. Nech vám ruhnama pomôže získať dôveru, nech vám vleje do duše inšpiráciu, ktorú odkázal Všemohúci. Moji milovaní Turkménčania, si zmyslom môjho života, zdrojom mojej sily. Chcem, aby každý Turkmén bol šťastný, zdravý a dlho žil. A teraz, moji drahí bratia, chcem s vami hovoriť o tom, ako by sme dnes mali žiť, ako si podľa prikázaní proroka môžeme zachovať čisté duše, udržať si teplo v našich srdciach a udržať svetlo v našom jedinom národnom dome. Myslím, že z prvých stránok Rukhnami ste vyňali hlavné prikázanie Turkménska. Spočíva v tom, že život a pokoj začínajú u vás samých od vášho fyzického a duchovného zdravia. Predkovia Turkménov boli statočný a krásny národ. Svoje zdravie považovali za majetok národa a preto ho chránili a starali sa oň. Svojich potomkov začali vychovávať, ako sa hovorí už v maternici. Vo veku 10-12 rokov dosiahli turkménske deti dokonalosť, zvládli celý kódex národného vzdelávania a získali životný rozhľad. Fyzické zdravie bolo pre nich neoddeliteľné od jasnosti mysle a čistoty srdca a preto vyrastali ako celiství a harmonickí ľudia. Tomuto postoju k životu, k sebe samým sa musíme naučiť od našich predkov. Musíme zahodiť lenivosť,
nejasné túžby a vedieť, kedy prestať vo všetkom, čo sa týka nášho vlastného zdravia a zdravia našich detí. V prvom rade treba vedieť, kedy jesť a piť s mierou. Turkmeni sa nikdy nenásytne nevrhli na jedlo. Staral sa o svoje zdravie, aby si zachoval silu a schopnosť pracovať. A musíme pamätať na príkaz všemohúceho. Jedzte, pite, ale nepreháňajte to. Skutočný Turkmen musí dbať na svoj vzhľad a oblečenie, musí byť vždy upravený, šikovný a príjemný na pohľad. Turkmen by si mal pamätať, že veľký Allah je krásny a miluje všetko krásne, čo znamená, že ho musí človek byť vo všetkom hodný. Otec by mal byť pre deti príkladom, vzorom. V turkménskej rodine dostal osobitnú zodpovednosť za zachovanie kozuba, udržiavanie ducha domácnosti a ich výchovu v láskavosti a harmónii. Dobrý otec znamená pokoj v rodine, jej šťastie a pohodu. Deti by mali byť obklopené pozornosťou, starostlivosťou a náklonnosťou svojho otca, mali by ho vnímať ako láskavého, spravodlivého a priateľského. Povinnosťou otca a rodičov je dať svojim deťom výchovu, ktorá ich nasmeruje na pravú cestu, vštepuje im čestnosť, zdravý rozum a zodpovednosť. Len také dieťa vyrastie v harmonickú osobnosť a občana oddaného vlasti. Povinnosťou rodičov voči svojim deťom je poskytnúť im dôkladnú výchovu. Povedal by som toto. Poslednou povinnosťou rodičov voči deťom je poprvé zabezpečiť vzdelanie a povolanie, po druhé postaviť doma, po tretie uzavrieť manželstvo. Moji drahí krajania, urobme z toho našu pozvetnú rodičovskú zodpovednosť. Ale zároveň nech každý mladý Turkmen vie, kde sa končí otcova povinnosť a kde začínajú jeho vlastné povinnosti. Ďalej v živote musí ísť sám a pripraviť sa na rodičovskú záťaž. Samozrejme, ľudský život sa nedá opísať, ale v každej spoločnosti musia a môžu existovať vnútorné morálne zákony. Naši predkovia nám odkázali čisté, jasné ciele a nemali by sme mať iných, dajme ich pred seba, identifikujme ich pravdivo a úprimne. Naším hlavným cieľom je vytvárať plnokrvnú spoločnosť s rozvinutými, harmonickými, vzájomne zodpovednými vzťahmi medzi ľuďmi. Ale to nedosiahneme, ak nebudeme venovať patričnú pozornosť výchove mladej generácie. Naši predkovia poznali hodnotu vedomostí, vážili si každú príležitosť na ich zvýšenie a nikdy sa tam nezastavili. Neustály smet po poznaní zbystril ich myseľ, nedovolil zastaviť ich celkový vývoj a vytvoril v spoločnosti zvláštnu náladu, zvláštny postoj k nositeľom hlbokých a všestranných vedomostí. Čítanie a učenie je veľkým milosrdenstvom všemohúceho. Byť gramotný a vzdelaný znamená neustále prenikať do duchovného zdroja a hlbšie premýšľať o živote. Čítanie rozvíja myslenie, uhasí smedného ducha a trpiace srdce. Osobitne si vážim vzdelaných, erudovaných ľudí. Moderný Turkmen musí byť nielen vzdelaným človekom, musí v sebe neustále pestovať túžbu spoznávať svet, čerpať stále nové a nové poznatky z veľkej duchovnej pokladnice ľudstva. Na jeho oltár bola postavená múdrosť turkménskych géniov, ktorí zohrali mimoriadnu úlohu pri posilňovaní ducha národa. Našou dnešnou povinnosťou je oživiť tohto ducha, pozdvihnúť ho do nových výšin. To si vyžaduje, aby každý Turkmen zmobilizoval všetky svoje vnútorné sily a neustále hľadal vnútornú harmóniu. Formovať v sebe osobnosť znamená slúžiť spoločnosti, pretože spoločnosť nie je nič iné ako systém vzájomných spojení s človekom. Skutočný Turkmen, ktorý absorboval silu svätého Koránu, sa vždy správal v spoločnosti dôstojne, vzdával jej hold a tým vyvolával sebaúctu. Táto vrodená výchova by mala pomôcť turkménskemu občanovi 21. storočia stať sa skutočným dedičom tradícií svojich predkov, ktorí svoju hlbokú vnútornú kultúru priniesli na oltár spoločnosti. Turkmen, ktorému dnes záleží na tom, aby jeho vlasť prosperovala a posilňovala sa spoločnosť, je predovšetkým pravdovravný človek. Nikomu nerobí rozdiely, neklame a nevyžíva sa v závisti. Láskavosť, skromnosť, otvorenosť, priateľskosť, to sú mravné črty, ktoré by sa mali posilniť v charaktere pravého Turkménska. Moji príbuzní a bratia, presne takto nás čaká 21. storočie, náš zlatý vek. Nech nám Allah veľký dá silu a trpezlivosť, aby sme sa s touto úlohou vyrovnali. V mene toho nám posiela Ruhnama ako zdroj ducha, prameň inšpirácie a zásobáreň vďačnej spomienky na našich pozvetných predkov. Osud mi dovolil viesť turkménsky ľud na prelome 2000 ročí. Zodpovednosť padla na mňa, aby som odviedol svoj ľud od neúspechov a ťažkostí temnej éry ich posledných dejín do výšin 3. tisícročia. Toto poslanie, ktoré pripadlo na mňa bez akejkoľvek požiadavky odo mňa, zodpovednosť, ktorá mi bola zverená bez môjho dovolenia, ma prinútila sústrediť všetky schopnosti a životnú energiu, ktorú mi dal Allah, aby som ich zmenil na spoločenskú silu moji ľudia vpred. Uvedomil som si, že musím v sebe sústrediť duchovnú energiu, ktorú všemohúci dal turkménskemu ľudu ako integrálnemu národu. V zásade vyzerá vzorec interakcie medzi osobnosťou a históriou takto. Sily, ktoré sa v určitom momente historicky
historického vývoja nahromadili v spoločnosti, prirodzene vznikajú v osobnosti, ktorú spoločnosť predkladá a nie preto, aby tam zamrzli alebo zanikli, ale aby sa v treťom bode historického pohybu vrátil k samotnému ľudu v novej funkcii. A tu vystupuje do popredia Ruhnama ako základný fenomén duchovného poriadku, ako splynutie osobnosti a spoločnosti, ako kvalitatívne nový stimulátor ľudovej energie. Viditeľnosť, dôkaz o zapojení Ruhnami v modernej dobe je akýmsi dôkazom jej historickej pripravenosti. A hoci predchádzajúce generácie Turkménov nevyjadrovali konkrétne myšlienky o potrebe sústrediť duchovné základy, aby sa národ premenil na pevný monolit, cítili to celou svojou bytosťou. Každú postavu predstavovali v hale symbolov, ktoré tvorili jej podstatu a účel. Veliteľ s mečom, básnik s perom, lekár s liekom. Do popredia sa so svojou doktrínou dostáva hlava štátu, historická osobnosť. Moja doktrína je Ruhnama. Ruhnama je systém svetonázorových myšlienok zoradených do jedného radu, ktorého podstata siaha do národného sebauvedomenia Turkménov. Ruhnama je základom všetkých mojich politických a ekonomických snách, sociálnych a kultúrnych reforiem, determinovaných moderným hnutím turkménskych dejín. Ruhnama je spôsob ich implementácie v špecifických podmienkach prebiehajúceho procesu sebarealizácie turkménskeho národa. Napríklad svojej duše venujem Ruhnamu svojim ľuďom. Počas miliónov rokov svojej temnej histórie, keď žil v jaskyniach, bojoval so silami prírody, prežíval v džungli, vyhladzoval svoj vlastný druh, človek, najdokonalejší zo všetkých zázrakov vytvorených pánom, trpel potrebou pozvetného slova. Jeho zjavom sa začína vedomý život ľudstva. Obdobie pozvetenia slova a jeho majestátu knihy dali ľuďom písmo, ktoré Všemohúci poslal svojim prorokom Mojžišovi, Dávidovi, Ježišovi a Mohamedovi. Posol Allahov, prorok Mohamed, ručil za to, že z neba boli znesené štyri sväté knihy, vrátane Koránu. Slovo bolo povýšené na úroveň samotného stvoriteľa. Slovo je ovocím človeka, ale toto ovocie zoslal k človeku Všemohúci. Toto je jeho najzvetejší dar ľuďom. S príchodom svätých písiem sa skončilo obdobie uctievania temných síl a začala sa éra uctievania slova, rozumu. Sú to dve obrovské obdobia v dejinách ľudstva. Svätý Korán, kniha veľkého Allaha, je hlavnou knihou všetkých moslimov, vrátane Turkménov. Korán je pochodeň, slúži ľuďom ako vodítko v živote. Korán obsahuje informácie o iných duchovných knihách. V mene Všemohúceho sú tam uvedené tieto slová. Naozaj sme nasmerovali Talmud, naznačuje cesty, po ktorých by sme sa mali vydať, a tiež sme nasmerovali svetlo Božie. Po starom a novom zákone nasledovalo evanjelium. Korán hovorí, po prorokoch sme poslali Meriemovho syna Isu, čím sme potvrdili pravdivosť Talmudu. Dali sme mu aj evanjelium, ktoré osvetlilo význam toho, čo bolo povedané v Talmude a ukázalo mu spravodlivú cestu. Všemohúci zoslal knihu Zebur prorokovi Dávidovi, Davutovi. Korán o tom hovorí. Dali sme Davut Zebur. Tým, že Allah znížil Korán z neba, obdaril ho vlastnosťami, ktoré sa v predchádzajúcich písmach nenašli. Pre všetkých moslimov sa Korán stal praktickým predpisom pre život, životne dôležitou praxou viery. Ku Koránu sa správame s osobitnou úctou. Poslúchajme Korán. Korán je svätá kniha a nemôže byť nahradená žiadnou inou. Tu, môj drahý čitateľ, staviam most do Ruhnamy. Ruhnama turkménska nie je sväté písmo, je to duchovné povedomie o cieľoch a zámeroch národa, založené na jeho viere. Ruhnama sa zrodila zo života, z naliehavej potreby realizovať ciele zlatého veku. Prostredníctvom Ruhnama musí každý Turkmén obnoviť rytmický, rozvážny tlkot svojho srdca, zriecť sa bolestného a neplodného ruchu a uvedomiť si svoju národnú povinnosť, ktorú mu zveril osud a život. Turkmén sa musí zdokonaľovať vnútorne aj navonok, naučiť sa udržiavať rovnováhu medzi fyzickým, duševným a duchovným stavom. Ruhnama, ako ovocie duchovnej vôle národa, pomôže každému Turkménovi, aby si túto vôľu uvedomil a precítil, aby sa otvoril každému srdcu v jeho dobrom impulze, každej duši v jej vysokej poetickej túžbe a inšpirovanej túžbe. Turkmeni sú jedným zo starovekých národov sveta. O rôznych obdobiach jej histórie bolo napísaných nespočetné množstvo kníh. Úžasné však je, že v tejto rozľahlosti nie je možné odhaliť holistický typ Turkménska. Kronikári, historici, spisovatelia každodenného života a rôzni výskumníci vytvárajú mnohostranný a protirečivý obraz. Podľa jednej verzie sú Turkmeni kočovný alebo polokočovný národ, podľa inej, sedaví ľudia, niektorí ich predstavujú ako ľudí vysokej civilizácie, ktorí žili vo veľkých mestách a luxusných palácoch, iní ako leniví, pomalí ľudia. Niektorí ich považujú za politicky aktívny národ, iní ich považujú za inertných. Čo sa deje? Aký je dôvod tejto polarizácie názorov? Prečo sa hodnotenia samotnej podstaty Turkménov tak líšia? Mimovoľne sa mi vynára podobenstvo o veľkom básnikovi Elaleddinovi Rumim. Dav nevidomých ľudí sa snaží prísť na to, čo je slon. Ten, kto sa dotkol slonej nohy,
si myslel, že je to stĺp, tí, ktorí sa dotkli žalúdka, si mysleli, že je to kôra vyvráteného stromu a podobne. Tak je to aj s Turkménmi, kedysi veľký národ, ktorého etnická štruktúra odpradávna podliehala kmeňovému rozdeleniu, ako nikto iný na svete, sa pred očami zvedavcov objavil z rôznych uhlov pohľadu. V takomto pohľade vždy prevláda subjektivita, nie úplná pravda, ale polopravda, ktorá, ako vieme, je škodlivejšia ako lož. Prečo o tom hovorím? Akákoľvek subjektivita vedie k osobitosti, nedostatku integrity a to je najväčšia pasca na dobré úmysly našej doby. Nechceme byť tým slonom, ku ktorému každý pristupuje podľa svojich vlastných štandardov. Na to však musíme nájsť aj niečo, čo vylúči subjektívne interpretácie našej povahy, jej národnej podstaty. Turkménsky ľud je integrálny národ. Napriek celej svojej kmeňovej štruktúre je to národ, ktorý drží pohromade spoločný jazyk a pôvod. Ale ja hovorím o inom druhu integrity. Ten, ktorý komunikuje národu vnútorný kvalitatívny rozmer. Hovorím o jadre, ktoré treba objaviť v dlhom hrebení turkménskej biografie. Preto potrebujeme duchovný pohľad, ktorý zahŕňa všetku rozmanitosť osudu a histórie našich ľudí. Potrebujeme morálne potvrdenie jedinečných kvantitatívnych kombinácií v historickom obsahu národa ako celku. Nehovoríme o zbierke historických informácií zhromaždených spoločne. To je vec pre historikov. Hovoríme o vytvorení holistickej filozofie, ktorá dokáže nielen vyzvetliť základné príčiny a ich dôsledky, ale aj komunikovať vzťah príčina-následok k samotnému vývojovému procesu. Mojím hlavným filozofickým krédom je integrita. Ak neexistuje integrita, nemôže existovať ani národ. Ak existuje národ, tak bez celistvosti dlho nevydrží. Práve táto duchovná kategória určuje všestrannosť mysle a polifóniu duše. Vnútorná integrita je oporou pre ľudí, kvasom pre ich ducha. Bohatá história Turkménov je plná tvorivého duchovného obsahu. Ale v tom istom čase, keď som odhalil mnoho samostatných veľkých zábleskov rozumu, obliekol ich do veľkých slov, nepretiekol to do jediného slova. Ruhnama musí vyplniť túto medzeru. Malo by sa stať tým pravým jadrom, ktoré národ vnútorne zaviaže a dá turkménskej histórii jednotný smer, jedinú líniu života a spôsobí všeobecné duchovné pozdvihnutie. Len takáto jednota národa dáva základ pre budovanie jeho budúcnosti. Kde začína osobnosť, kde sú pramene veľkosti ľudského ducha, nezávislosti a zodpovednosti ľudských činov? Skutočný človek začína odhalením seba samého, schopnosťou poznať svoj vnútorný svet. Ľahšie porozumiete iným, oveľa ťažšie sa hodnotíte. Nie nadarmo naši múdri predkovia povedali, kto sa uvedomil, je vidiaci. Moji krajania, musíme o sebe vedieť všetko. Musíme čeliť pravde bez strachu a výčitiek. Musíme vedieť o našej veľkosti a nízkosti, o úspechoch a neúspechoch, múdrosti a nevedomosti. Lekár, ktorému sa podarí stanoviť diagnózu, nájde aj prostriedok na vyliečenie pacienta. Ľudia, ktorí si rozumejú, sa vyrovnajú so svojimi nedostatkami. Voláme Ruhnama o pomoc, aby sa stal naším vlastným pánom, aby sme sa naučili riadiť sami seba. Ruhnama doplní našu pozitívnu historickú skúsenosť a stane sa životne dôležitým dedičstvom pre budúce generácie Turkménov. Ale ešte raz opakujem. Musíme si dať za cieľ poznať našu povahu, nášho ducha, svoj charakter. Musíme si v sebe zachovať všetko najlepšie, opustiť povrchné, škodlivé, naučiť sa prijímať nové veci s rozumom a dôstojnosťou. Naša veľká história je s nami. Musíme ju poznať. Musíme vedieť, ako a odkiaľ ľudia čerpali silu, budovali slávne civilizácie a tvorili majstrovské diela kultúry. Koniec koncov, ak by bolo potrebné vstýčiť vo svete zástavu krásy a dokonalosti, mohol by to byť neporovnateľný turkménsky koberec. Ak by bolo potrebné vytvoriť symbol rýchlosti a milosti, bol by to nezdolný ako vietor, neprekonateľný a chaltekínsky kôň. S takýmto dedičstvom sa nemusíme báť budúcnosti. Ľudia, ktorí vytvorili takéto majstrovské diela, si nemôžu pomôcť, ale nesú v sebe túto krásu a teda schopnosť ju reprodukovať. Turkméni, moji slávni krajania, pozrime sa späť na 10-ročnú cestu, ktorú sme absolvovali. V porovnaní s našou bezhraničnou históriou je to skutočne osudový moment. Ale koľko sme dosiahli spoločnou prácou, premenili sme vzhľad našej krajiny, vybudovali na nej moderné hygtech odvedvia, ozdobili ju architektonickými majstrovskými dielami a uskutočnili veľkolepé akcie, ktoré radikálne zmenili naše životy. Turkménsko, môj brat, toto je naša Ruhnama. Spolu sme napísali jeho prvé strany. To znamená, že sa otvoríme samým sebe, pochopíme vedu seba poznania, prebudíme vieru v seba samých v našich srdciach a rozvietime v duši svetlo, ktoré osvetľuje nesmrteľnú cestu Turkménov. Toto svetlo je svetlom Ruhnamy, ktoré sa tiahne od hlbín histórie až po oblohu budúcnosti. Ruhnama je hlavná kniha turkménskeho ľudu, sprievodca. Zhrňa historické aktivity Turkménov, hovorí o ich mentalite, zvykoch, tradíciách, zvykoch, túžbách a zámeroch
dejinách turkménskeho ľudu. Ak jedna časť knihy hovorí o hlbokej minulosti ľudí, nedotknutých pohľadom vedy, potom druhá časť je naša budúcnosť. Jedna časť Ruhnam je nebo, druhá je zem. Ruhnama je dušou Turkménov, kniha o samotných Turkménoch, ale Ruhnama nie je len pre Turkménov. Tým, že sa otvoríme sebe, otvárame sa aj našim bratom, iným národom žijúcim na našej zemi, ktorí s nami zdieľajú život aj osud, budujú s nami zlatý vek. Ruhnama je spôsob, ako porozumieť turkménskej duši všetkými ostatnými národmi, príbuznými, susedmi aj vzdialenými. Keď človeka lepšie spoznáte, často s ním nadviažete priateľstvo. Nech nás ostatní lepšie spoznajú, nech sa k nám priblížia, nech sa naši známi stanú našimi priateľmi. A potom sa cesty vedúce do sveta skrátia. Môj drahý čitateľ, tým, že vám ponúknem Ruhnamu, že vám otvorím svoju dušu, dúfam nielen v pochopenie, ale aj v empatiu, účasť na všetkom, čo je povedané v tejto knihe. Nech ste ktokoľvek, môj príbuzný alebo vzdialený cudzinec, poviem vám jednu jednoduchú pravdu. Nikto z nás nemá oproti sebe výhody. Všetci sme deti jedného Boha, jedného sveta, jednej zeme. A nás všetkých čaká rovnaký osud, narodiť sa a zomrieť a zanechať po sebe potomkov. Spája nás všetko, čo robí človeka človekom. Pocity, skúsenosti, potreba práce a kreativity, dobré meno a spravodlivé skutky. Ale spája nás aj všetko, čo sa nedeje z našej vôle, pretože náš život je príliš krátky na to, aby sme absorbovali históriu, pohybujúcu sa z generácie na generáciu po kľukatej, bizarnej ceste. V 20. storočí sa ľudstvo povznieslo do bezhraničných výšin svojho intelektu, preskúmalo všetky skryté zákutia zeme, jej prírodu, flóru a faunu, vydalo sa do vesmíru a povznieslo sa na nový stupeň vývoja. Človek však pri objavovaní za objavom netušil, aké chyby sa dopúšťa, pričom si vyhradzuje právo len mysliacej bytosti. Ale všetok živý život vo vesmíre je životom najvyššej mysle a jej zákonov. Všetko, čo existuje, je obdarené duchom, schopnosťou vyjadrovať sa a komunikovať medzi sebou. Celá živá príroda sú milióny neviditeľných vlákien natiahnutých od dokvetného lístka ko kvetnému lístku, od vtáka k vtákovi, od hviezdy k hviezde. Keď človek objavil svet, stratil zmysel pre jednotu so zemou a nebom, nechal sa príliš uniesť materiálnym životom, preťal vlákna spájajúceho s okolitou prírodou a stratil kontakt s dušami svojich predkov. A stal sa osamelým. Príbeh ľudskej osamelosti je príbehom o nás všetkých. Turkmeni tu nie sú výnimkou. Len ich cesta po tejto strastiplnej ceste sa ukázala byť svojím spôsobom dramatická. Prijal som aj Ruhnamu, pretože som si nevyhnutne uvedomil, že je potrebné nájsť pravdu o mojom ľude. Tá pravda, ktorá nepridáva ani neuberá na jej zásluhách, neznevažuje ani neprikrášľuje históriu, ale pomáha vidieť túto históriu v jej bezprostrednej celistvosti. Prečo sa Turkmeni ocitli sami? Prečo sa ich osud dokonca 20. storočia tak dramaticky zmenil? Aký je dôvod nesúvislosti turkménskej histórie v posledných storočiach? Kde hľadať odpovede na tieto otázky? V dielach historikov? Nie sú tam, pretože históriu Turkménov nepísali Turkmeni. Prečo nie oni? A to je tiež otázka, ktorá si vyžaduje odpoveď. Najdôležitejšia otázka je však pre mňa iná. Čo viedlo mojich ľudí k duchovnej devastácii? Je vhodné tu polemizovať z hľadiska všeobecnej tendencie zhmotňovania sveta alebo treba hľadať iné, skryté motívy? Pravdepodobne, aby sme odhalili pravdu v jej celistvosti, musíme k nej ísť všetkými viditeľnými a neviditeľnými cestami a cestami, analyzovať a vážiť každý fakt našej histórie, hľadať v jej hĺbke stále nové a nové dôkazy, ktoré vrhajú svetlo na skutočné okolnosti osudu a času. Môj drahý čitateľ, vedeli ste, že prvý vozík na zemi vyrobili Turkmeni? Turkménske koleso nie len že zmenilo život armády a štátu, ale otočilo aj samotný priebeh dejín, čím urýchlilo rozvoj svetovej vedy. Ako prvý začali taviť rudu Turkmeni? Najstarším turkménskym destanom je Ergenekon. Rozpráva o tom, ako ľudia po vytavení obrovskej hory rudy vyliezli na jej povrch a vyšli na svetlo. Najstaršie predmety, nástroje z ocele a kovu, vyšli z turkménskej krajiny a rozšírili sa do celého sveta. V historickom múzeu susedného štátu Irán je turkménska šabľa s nápisom Turkmén nikdy nevytiahne meč z požvy, aby ním namieril na svojho suseda. Starovekí historici poznamenali, že najlepšie látky sa vyrábajú v Meru a Nusají. Turkménska krajina sa preslávila po celom svete svojimi hodvábmi a hodvábnymi kobercami. Za čias Mahmuta Ghaznalu, seldžuckých sultánov a kuniaurgenských emirov ťahali Turkmeni karavánu vedy po celom islamskom svete. Turkménsko sa zmenilo na dedičstvo vedcov, mysliteľov, filozofov a básnikov. Po barbarských nájazdoch Džingis Chána Turkmeni otočili koleso svojich dejín z východu na západ. Teraz tam leží cesta mysliteľov, vedcov a umelcov. Prechádzajú Tureckom, ďalšími cestami smerom na Kaukaz, Rím, Arábiu a odtiaľ sa cez Egypt dostanú do Španielska. Európa zažíva obrovský prílev
vedia výroby, civilizácia sa medzitým rúti do fázy všeobecného hromadenia vedomostí. Tu dochádza k paradoxu vývoja. Vajíčko prasklo, vyliahlo sa z neho kura, no jeho vedomie ešte nie je pripravené nájsť hviezdu, na ktorej žijú tí istí jedinci a jeho krídla nie sú dostatočne silné, aby k nemu prileteli. Rovnako aj človek svojou prítomnosťou obmedzuje vesmír a tvrdí, že Boh neexistuje. Príbeh o zrieknutí sa Boha je najsmutnejší na zemi. Každý národ to prežíval po svojom a každý platil po svojom, ale pre Turkménov neprišiel úpadok duchovna len nie až tak z tohto dôvodu. Ku cti môjho ľudu, hoci bol nútený vzdať sa Boha vo forme, v podstate tak neurobil. Keď Turkmén raz a navždy uveril v jedinečnosť Allaha, hlboko vo svojom srdci zachoval a udržiava vieru, že všetky udalosti na tomto svete sa dejú podľa vôle Božej, vidí prejavy jeho moci v každej životnej udalosti, pamätá si všemohúci vo svojich modlitbách ho uctieva. Dráma turkménskeho ľudu je iná. Turkmeni stratili odvahu nie preto, že by ju stratili, ale preto, že podľahli vonkajšiemu presviedčaniu. Vonkajšie zásahy sa pre Turkménov vždy zmenili na tragédiu. A každá tragédia, ktorú utrpeli, bola dôsledkom tohto zasahovania, ktoré nevyhnutne viedlo k vnútorným sporom. V Xiuxvi storočí začal rozdelený turkménsky ľud strácať svoju bývalú moc. Chánia bekovia spolu nevychádzajú, medzi klanmi vznikajú veľké strety a Turkmeni sa začínajú vyhladzovať. Toto už nie sú bývalí silní a autoritatívni ľudia. V dôsledku vnútorných otrasov sa oslabuje aj štát seldžuckých Turkménov. Nezhody medzi kráľmi a šachmi vedú k oslabeniu centrálnej moci, v dôsledku čoho sa štát rozpadá na malé časti. Nepriateľstvo zahŕňa slávne turkménske dynastie Akgoyunli a Garagoyunli. Problémy vzplanú s novou silou s príchodom Rusov na pobrežie Chazarov. V rusko-iránskych vzťahoch dostávajú Turkmeni vedľajšiu úlohu, sú ponižovaní, zmenšujú sa oblasti ich trvalého pobytu, začínajú sa vnútorné spory o pôdu a vodu a vzplanie nevraživosť so susednými štátmi. Geoktepská vojna v rokoch 1879-1881 spôsobila zdrvujúce, nenapraviteľné škody celému politickému, ekonomickému a sociálnemu spôsobu života Turkménov. Posledné základy turkménskej štátnosti sa rúcajú. Rusko zaviedlo na turkménskej pôde závislú vládu, spustilo náboženskú propagandu a začalo presadzovať svoju kultúrnu politiku. Politické špekulácie a intrigy okolo Turkménska vedú k fiktívnej, populárnej myšlienke turkménskeho ľudu, ktorú sa ponáhľajú využiť nepriatelia a nepriatelia všetkých vrstiev. V dôsledku toho sa obraz Turkménska objavuje v najtemnejšej podobe. Je to lupič, ktorého zabitie človeka nič nestojí, barbar, ktorý vyhladzuje svojich príbuzných, je to nekultúrny, nevzdelaný ignorantský kočovný chovateľ dobytka žijúci v čiernej jurte. V niečích sebeckých záujmoch, v snahe zmocniť sa turkménskej pôdy a zotročiť jej ľud, je prečiarknutá slávna minulosť Turkménov a ich medzinárodná autorita je zasiahnutá silným úderom. Krajania, úprimne povedané, všetky roky, ktoré sme strávili ako súčasť SR, sme si potrpeli na podobné vlastnosti, presnejšie povedané, nálepky. Tí, ktorí mali iný názor, boli vyhlásení za nepriateľov ľudu, vystavení ponižovaniu a diskriminácii. Státisíce našich spoluobčanov boli z tohto dôvodu utláčané, zastrelené a milióny vytrhnutých zo svojich domovov boli odnášané vetrom ďaleko od svojich domovov. Tí, ktorí zostali na svojej pôde, asi 3 milióny, zabudli na svoj pôvod, vstúpili do komunity nazývanej sovietsky ľud a začali zabúdať na svoj rodný jazyk a náboženstvo a strácali národné cítenie. V tomto stave sme zostali 74 rokov. 74 rokov melanchólie, skľúčenosti, nedostatku viery vo váš zajtrajšok. Toto nie je ani zďaleka úplný obraz cesty, po ktorej sa Turkmeni pohybovali smerom k svojej osamelosti. Ľudia, ktorí kedysi pozostávali z 24 kmeňov a viac ako 40 klanov, sa ocitli sami so svojím zdeformovaným osudom. Nezriekol sa Boha, zaprel sa, obetoval sa. Môj milovaný Turkmen, pozri sa späť a povedz mi, je možné zabudnúť na svoj pôvod z vôle niekoho iného? Chcem pochopiť, prečo sa to stalo. Chcem, aby to pochopili všetci Turkmeni. Preto som sa ujal Rughnami. Moji milovaní, moji trpiaci ľudia, v tomto svete nie je nič večné okrem veľkého Boha. Svoju najväčšiu modlitbu adresujem všemohúcemu. Pane, vráť Turkménov k ich pôvodu. Nech sa znovu zrodia v 21. storočí, prinavráti im niekdajšiu slávu a niekdajšieho ducha, ktorým si to ty sám, všemohúci, označil. Vážení krajania, v priebehu niekoľkých rokov sme vybudovali suverénny zrelý štát, prekonali prvý krok, ktorý nás povýšil nad naše bývalé ja. Druhou fázou sú zmeny, ktoré musia nastať v našich mysliach, srdciach a dušiach. Na mnohé veci sa už pozeráme inými očami. Máme pozvetnú zem, ktorá môže vrátiť zrak tým, ktorí sú zaslepení slzami odlúčenia od svojej vlasti. Sme vlastníkmi nádhernej
populárnej hudby a piesni, ktoré vracajú sluch nepočujúcim. Máme spevácku mladosť, pri pohľade na koho bude spievať aj nemý. Sme vlastníkmi tohto krásneho pozemku. Som hrdý na svoj ľud, turkménsku zem. Táto krajina ma ako básnika inšpiruje, naplňa moju dušu radostným tvorivým vzrušením. Rozhliadam sa po šírych priestranstvách mojich rodných priestranstiev a predo mnou sa pred očami zjaví minulosť tejto pozvetnej zeme. Khizr kráčal po jeho zlatých pieskoch, Kovu zliezol na zahmlené vrcholky hôr, Kias preorával rozbúrené hlbiny mora. Svätý Erens, po tejto zemi chodili hody, je pozvetná ako turkménsky kozub, čistá ako svedomie Turkména, veľká ako jeho hrdosť, silná ako jeho viera. A toto všetko je Turkménsko. Požehnaná je turkménska krajina, pod každým centimetrom ktorej sa skrýva nespočetné bohatstvo. Naša zem vo svojich hlbinách ukrýva mnohé poklady, no na jej povrchu ich nie je o nič menej, horia more prekypujú prírodnými darmi. Táto zem je taká úrodná, že rodí kedykoľvek počas roka. Zrno do nej hodené vyklíči po tisícoch, keď do nášho kraja zavíta jar jasná ako duha, modrá obloha je pomaľovaná klinmi žeriavou. Krátke jarné dažde s hromom a bleskom umýjú rastliny, naplnia ich životodarnými šťavami a oblečú zem do jedinečne krásneho žiarivo zeleného šatu. Naša jar je taká krásna, že núti oblohu hovoriť a kamene kvitnú. Otvárame náruč všetkým hosťom tejto krajiny, hovoríme im: vitajte, turisti z celého sveta, príďte k nám, máme pre vás otvorené dvere aj naše duše. Vydajte sa na cestu do histórie, navštívte krajinu Oguzkhan, Gorkutata, Seljukkhan, Alparslan, Mialikzha, Sultan Sanjar, Gorogli a Maktimguli. Drahí krajania, ale vy nie ste turisti, musíte túto zem uctievať, uctiť si pamiatku veľkých pirov, serdarov, otcov a starých otcov, ktorí na nej žili. Táto zem je pozvetná, požehnaná zem. Ruhnama je púť do tejto krajiny. Ruhnama je púťou do minulosti tejto krajiny, do jej budúcnosti. Ruhnama je púť do duše Turkménska. Ruhnama je sladké duchovné ovocie zasadené a dozreté na tejto zemi. Počas 10 rokov nezávislosti a neustálej neutrality, ovplyvňovania vedomia, duši a nálady ľudí, vzbudzujúcich v nich dôveru a nádej, sme písali Ruhnama žiarivými písmenami. Môj drahý, môj pozvetný ľud, začíname jasne vidieť, otvárame sa svetlu a svetlo nám osvetľuje tváre a prebúdza našu pamäť. Máme toho veľa na čo spomínať, čo máme milovať, veľa na uctievanie až po našu zem. Musíme sa skloniť pred pozvetným duchom našich predkov, ktorí svojimi čistými myšlienkami a veľkými činmi oslavovali turkménsku zem. Boli to oni, ktorí dali svetu čistokrvné a chaltekinské kone a vzácne krásne turkménske koberce, národné šperky jedinečné vo svojej pôvabe a originálne národné kroje, čisto bielu pšenicu a ovce Saridzhin. Žiaden vymyslený príbeh nemôže znevážiť zásluhy turkménskeho ľudu pred svetovou civilizáciou, ponížiť jeho dôstojnosť, pošliapať jeho česť. V histórii Turkménska bolo veľa osobností, ktoré v ňom zanechali prorockú stopu a boli považované za božské. Vzhľadom na to ani zďaleka nemáme v úmysle vnucovať svoj názor iným národom, ale sami veríme v ich božstvo a nedovolíme, aby niekto otriasol našou vierou. Dovlet Mameta Zadi povedal: bohatstvom bohatstva je múdrosť, najcennejším dedičstvom je vzdelanie, najväčšou chudobou je nevedomosť. Naši predkovia nám zanechali neoceniteľné dedičstvo, spiritualitu národného povedomia. Tiahlo sa od samého počiatku národa a osvetľovalo statočnú cestu Oguzachána, zakladateľa národa, otca Turkménov. V pamäti ľudí je to svetec a nikto o tom môj ľud nepresvedčí. Z hlbokých kultúrnych vrstiev turkménskej zeme sa dodnes ťažia zlaté teľatá z éry Oguzachána a ďalšie nálezy, svedčiace o starobilosti turkménskej rodiny a jej účasti na krásach sveta. Gorkutata je tiež svätý. Turkmeni ho po mnoho storočí uctievali ako najjasnejšieho predstaviteľa národného ducha a jeho zosobnenia, ako brilantného rozprávača, ktorý tohto ducha preslávil vo svojom nesmrteľnom epose. V histórii Turkménov bol aj božský Arzhak, zakladateľ parckého kráľovstva, bol to on, kto vstúpil do boja s Rimanmi a bojoval s nimi ako lev, čím položil základy parckého rytierstva, ktoré sa neskôr rozšírilo do celého sveta. Prorockú stopu v duchovnej pamäti ľudí zanechali aj mnohé ďalšie osobnosti turkménskej histórie. Jedným z nich je veľký Sultan Sanjar, posledný vládca ríše Seldžukov. Turkmeni dodnes uctievajú jeho hrob ako hrob svetca. S menom tohto legendárneho turkménskeho kráľa a veliteľa sa spája mnoho podobenstiev. Tu je len jeden z nich. Sultan Sanjar sa vracia z lovu a stretáva roľníka pracujúceho na svojom poli. Sultán urobí znamenie a roľníka privedú do paláca a udelia mu všetky druhy vyznamenaní. Sultán ho vezme do svojho skladu, položí pred neho mešec zlata a povie, že si môže vziať so sebou toľko, koľko unesie. Po krátkom premýšľaní si sedliak vezme za hrst zlatých mincí. Sultán sa pýta, prečo nevzal celú tašku. Na čo roľník odpovedá: potrebujem zlato, ktoré nemôžem
môžem zdvihnúť, ale niečo, čo ma bude držať. Aký hlboký význam má toto podobenstvo? Aká hlboká národná sebaúcta je v tom? Znovu sa pýtam, ako sa mohlo stať, že ľudia, ktorí majú v génoch najhlbšiu slušnosť a morálnu čistotu, sa v určitom bode svojej histórie stanú rukojemníkmi vonkajších vplyvov a podľahnú negatívnym vonkajším vplyvom? A prichádzam k záveru. Práve tieto vlastnosti, slušnosť a čistota, podnietili pohľad na vonkajší svet, otvorený, dôverčivý pohľad, zbavený akejkoľvek pretvárky či podozrievania. Turkmeni súdili iných tak, ako sami seba. Taká bola ich všeobecná predstava o človeku, taká bola ich stáročná výchova a stáročná kultúra. Keď svetovládol materiálny záujem, čo vyvolalo sebectvo, závisť a iné neresti, Turkmeni sa ocitli bezmocní, aby odolali týmto pohromám. Tak ako sa slušný, šľachetný človek často stráca pred drzým človekom, tak aj moji ľudia boli bezradní z oči v oči invázii hrubého, cynického, obchodného záujmu. Vychovaný starovekom sa nedokázal prispôsobiť novým skutočnostiam a potom sa začali prispôsobovať jemu, znedvorovali, ochromovali jeho dušu a podrobovali ju násilným zmenám. A Turkmeni sa rozdelili na dve časti. Hlboko v sebe skrýval všetko to najcennejšie, svoju vieru, svoju dušu, svoje nádeje a túžby. Obliekol sa do brnenia, ktoré spútavalo jeho zvyky, jeho gestá boli neprirodzené, jeho činy boli ďaleko od jeho povahy. Pred krutosťou sveta sa začal brániť nešikovnosťou milého, prostoduchého obra, ktorého musí veľmi nahnevať, aby sa rozzúril. Preto prirodzená odvaha a statočnosť často nadobúdali podobu hrôzostrašnej nebojácnosti. Odtiaľ pochádza obraz lupiča s krvavými očami. Turkmensko, môj brat, pobavili ste sa, ale neobviňujte ma. Toto je váš údel. Nemôžete vymazať históriu, nemôžete premôcť osud. Ale ten istý osud, ktorý otestoval vašu silu a trpezlivosť, vám poslal veľkú, neporovnateľnú šancu. Dala ti slobodu, oslobodila tvoju dušu, odstránila putá z tvojho srdca. Odteraz je váš osud vo vašich rukách. A Ruhnama vám má pomôcť. Zobuď sa, zhod šupiny z očí, pozri sa do svojej minulosti. Turkmeni majú veľkú históriu a Turkmeni, ktorí tomu rozumejú, povstanú. Verím svojim ľuďom. Viem, som presvedčený, že ak dôjde k hrozbe, povstanú naši statoční mladíci, ktorí ako gorogli nebudú šetriť svoje životy pre čest svojej rodnej zeme, svojho ľudu. Turkmeni napokon v boji nikdy neustúpili, v súbojoch buď vyhrali, alebo zomreli. Máme múdrych starých mužov, ktorí ako Gorkutata vedia rozumne poradiť a zjednotiť svoj ľud. Existujú majitelia brilantných myslí ako diamanty, ostré mysle ako fragas. Naozaj, s takýmito ľuďmi na takejto zemi nepremeníme 21. storočie, ktoré k nám vykročilo, na náš zlatý vek, veľký Allah nás stvoril ako ľudí, narodili sme sa ako ľudia a našou svetou povinnosťou je vybudovať spoločnosť rovnajúcu sa nášmu ľudskému povolaniu. V záujme našej veľkej histórie, v prospech šťastných potomkov sa musíme úspešne vyrovnať s úlohami, ktoré sú pred nami dnes. Musíme sa stať hodnými svojho pôvodu, hodnými pokračovateľmi dávnych tradícií ľudí. Turkmeni boli vždy ľuďmi svojho slova, čestnými ľuďmi. U Turkménov je slovo staršieho rozkazom pre mladšieho. Úcta k juniorom je povinnosťou starších. Cesta Turkménov je čistá a svetlá. Moji drahí krajania, a teraz by som chcel hovoriť o osobných, vnútorných pohnútkach, ktoré ma podnietili napísať Ruhnamu. Ako si vysvetliť, že hlava štátu sa chopila pera, že sa chopila filozofie? Má to viacero dôvodov. Poprvé, existujú črty doby, v ktorej všetci náhodou žijeme. Je tam aj môj postoj k zodpovednosti, ktorá mi bola zverená. V inom čase, ak by to bolo kvalitatívne iné, by som sa možno sústredil len na vládne záležitosti, na politiku. Ale žijeme v dobe, keď sa milénium zmenilo, v dobe poznačenej grandióznymi historickými premenami. To kladie na plecia manažéra oveľa väčšiu zodpovednosť ako v bežných časoch. Našincom pri zohľadnení všetkých peripetí ich histórie nestačia len štátne rozvojové programy na 5 či 10 rokov. Náš súčasný historický moment si vyžaduje nielen štátodvorné, ale aj národodvorné aktivity. Čím ťažšia doba, tým väčšia potreba vidieť z diaľky a ďaleko dopredu, keďže ľudia potrebujú dlhodobé duchovné usmernenia. A tu sa, som presvedčený, nezaobídeme bez zovšeobecňujúcej historickej a morálnej filozofie. Musí existovať doktrína, na ktorej je založený verejný život štátu. Doktrína, ktorá vyplýva zo samotnej podstaty života ľudu, zvláštnosti jeho osudu a histórie. Ruhnama je táto doktrína. Táto kniha má ešte jeden dôvod. Aj keď človek, ktorý nebol v mojej pozícii, mi nemusí rozumieť. Otec, ktorý by sa mal stať oporou v ťažkých chvíľach, leží v cudzine, v neznámom hrobe. Moja vlastná matka, objímajúca svojich dvoch bratov, leží v čiernej zemi. Si sám, si v Leningrade. Nikto vám nepíše listy ani neposiela pozdravy. Keď ochoriem, obraciam sa o pomoc na tých, ktorých považujem za svojich blízkych. Ale namiesto podpory dostávam správy, že ma popierajú.
nemám kde čakať na pomoc, nemám sa na koho spoľahnúť, len dôverovať Bohu. A celá krajina kričí, niet Boha, ó môj Bože, v takých chvíľach si spomeniem na Gorogliho. Nepriatelia však vzali Goroglimu hlavu, aby sa Turkmeni už nikdy nezjednotili. Ale Gigalibek žije, v celom Destane nie je ani slovo, že zomrel. Čo ak Gigalibek čaká, že Turkmeni budú mať opäť odvážneho jazdca? Potrebujeme silného, potrebujeme odvážneho, potrebujeme múdreho jazdca, ktorý by viedol Turkmenov, ktorí upadli do otroctva. Potrebujeme ďalšieho Gorogliho. Blázním, hrudmi praskajú slová rútiace sa von, už mi stúpli do hrdla. Mám rýchleho koňa. Vzdelávajte sa, Gigalibek. Moja duša je oheň, uzdrav sa, Gigalibek. Moji chardagi sú v okovách, moja chandibil je krajina melanchólie. Naše šťastie nebude stúpať, och, smúti, Gigalibek. Sami sú také impozantné ako hory, kde zostali tí jazdci. Po vstupe do smrteľného boja s osudom, tí beckovci zostali v problémoch. Mnohí prepadli svojej viere, mnohí zostali v núdzi, všetko podľa mena daj to, Gigalibek. Boli vznešení a bohatí určené na Sibír, leví jazdci pošliapali smrť v nekonečnej bitevnej hostine, horkejšie ako moje sirotské slzy, čo sa môže stať na tomto svete. Celonárodný ston od radosti, dajte si občerstvenie, Gigalibek. Mám rýchleho koňa. Dzhigituj, Dzhigalibek. Moja duša je oheň, uzdrav sa, Gigalibek. Dnes šabľa Gorogli, daj mi to, Gigalibek, aby ma zväčšnil, koruna, Gigalibek. Potom, v tých vzdialených mladých rokoch, som netušil, ako úzko je môj osobný osud spätý s osudom mojej vlasti. Odlúčený od rodičov a bratov som bol nekonečne, zúfalo sám. A moja vlasť bola vytrhnutá z melanchólie a bez nádeje. Vnímal som ako vlastnú bolesť svojej vlasti, ktorá oplakávala svojich najlepších, odvážnych a statočných synov. Keď som kráčal medzi Kipčakom a Ašchabadom, medzi Bezmeinom a Cintorínom i Mamkasim, cítil som osamelosť svojej vlasti, jej bezbrannosť a duchovnú devastáciu až k bolesti môjho srdca. Holé kopce, spálená steb, vyschnuté pramene, ohnuté topole, zničené domy, to nebola len známa krajina, ktorá ma obklopovala, spôsobovala mi nevýslovné duševné trápenie. Moja vlasť mi pripomínala ženu sužovanú utrpením, padnutú na tvár a vzlikajúcu zúfalstvom. A až teraz chápem, že pocity, ktoré dnes žijem, vznikli v mojom srdci už dávno, dávno predtým, ako bola napísaná Rughnama. Prebudili sa vo mne ešte v mladosti, v časoch, keď som obzvlášť intenzívne cítil ducha svojej vlasti, jej lásku a láskavosť. Myšlienka ma prebodne ako blesk. O túto knihu som sa staral celý život, napísal som ju nie atramentom, ale dušou a srdcom. Vznikla zo všetkých mojich skutkov a záväzkov, z mojej ohnivej lásky k vlasti a nezištnej viery v ňu. Rozumiem aj niečomu inému, pravdu nepochopí len nahlas vyslovená myšlienka, naznačená mysľou. Žiada tvoje srdce, žiada ťa úplne bez výhrad, pri jej oltári musíš položiť svoj život aj svoj osud. Môj osud, rovnako ako osud mojej vlasti, mi dáva pohľad. Mojou filozofiou je predovšetkým objavenie vlastných pocitov. Ponorením sa do oceánu historickej pamäti ľudí sa ponoríte hlbšie do hlbín svojej vlastnej duše a v tomto procese nadchádzajúceho pohybu pochopíte moment pravdy. Človek je nástroj vytvorený všemohúcim na vnímanie času. Človek ako racionálna bytosť sa líši od ostatných žijúcich na Zemi tým, že je schopný vnímať čas. Celý život je človek nútený s ním bojovať, hoci to môže byť jeho šťastie. Jediným nástrojom v boji s časom je ľudská pamäť. Keď človek zomrie, ide do zeme, ale jeho duša sa vracia po cestách pamäti do vedomia svojich potomkov. V mojom srdci bijú pramene inšpirácie, pretože v ňom žijú Oguzkhan Atogrul Bey, Gorogli a Maktim Guli a mnoho ďalších veľkých mužov z môjho ľudu. Moje srdce je živou schránkou spomienky na tých, ktorí mi dali život a s ním aj pocit jednoty s mojím ľudom. A chápem, že som jeden z každého a s každým ma spája nielen prítomnosť, ale minulosť a budúcnosť nášho spoločného, nerozlučného osudu. Narodený 19. februára 1942 Ašchabad. V roku 1941 môj otec odišiel do veľkej vlasteneckej vojny, bojoval s fašistickými útočníkmi na Kaukaze. V roku 1943, po dvoch rokoch vojny, bola obklúčená skupina sovietských vojakov vrátane šiestich vojakov z Turkménska, ktorí bojovali na ľavom okraji oseckej dediny Chikola neďaleko Vladikaukazu. Medzi zajatými bol aj môj otec Atamurad Ananiazoglu, ktorý mal 31 rokov. Roky po skončení vojny som sa dozvedel podrobnosti o tom, ako sa to stalo, dozvedel som sa o dráme, ktorá sa odohrala medzi väzňami. V tom čase som bol študentom Leningradského politechnického inštitútu. Cez letné prázdniny odišlo veľa mojich spolužiakov domov. Výchovné budovy a internáty ústavu boli prázdne. Dva roky som nikam nešiel a cítil som osamelosť s osobitnou ostrosťou. Zachvátila ma túžba porodnej zemi, porodnej reči, ktorá mi hladila uši a po zvukoch rodnej hudby. Chcel som vidieť svojich spolužiakov a kamarátov zo školy. Ale ak nemáte
rodičov, ak za sebou nemáte dobrých príbuzných, ak z detstva vyrastáte ako sirota, tak vás nikto nepotrebuje, nikoho nezaujímate vy ani vaše pocity a túžby. Musíte myslieť sami za seba, robiť rozhodnutia, budovať svoj vlastný osud. Vašimi spoločníkmi ste vy, vaša duša, vaše ciele a nádeje. Keďže nemám kam ísť, opäť skončím v knižnici. Teraz je mojím domovom, mojím prístreškom, milujem naplnené, šumivé ticho jej siení. Učebnice môžu počkať. Zahaľujem sa historickými knihami a horlivo hľadám všetko, čo súvisí s Turkménskom. Zrazu zbadám pohľad staršieho pána v okuliaroch, ktorý sa nervózne prechádzajúci z rohu do rohu na mňa zjavne zblízka pozerá. Starý pán sa zrejme pomýlil, prebleslo mu hlavou. Potom však prišiel bližšie starší cudzinec a doslova na mňa civel. Obyčajne pokojný, nemohol som to vydržať, hoci som sa spýtal čo najslušnejšie. Otče, snažíš sa vo mne niekoho spoznať? Snažím sa, mladý muž, snažím sa, aj keď, bohužiaľ, môj zrak už nie je taký, aký býval, vidím zle. Teraz som sa začal pozerať na tohto zdanlivo úctyhodného, inteligentného muža, ktorý, ako sa neskôr ukázalo, bol profesor, rodený Leningrader. Och, to bolo, nebolo. Pri týchto slovách rozhodne a ako si odsúdene mávol rukou. Nech ste ktokoľvek, ste si na Tamurata Anna Niazova. Keď som počul meno svojho otca, na chvíľu som stuhol. A hneď ma zaplavilo neskutočné vzrušenie, moje srdce začalo divo byť. Ako obarený som civel na tohto starého muža, ktorý prišiel od nikiaľ. Takto som spoznal muža, ktorý sa pobil s mojím otcom. Vojna ich spojila, rozdelili si kôrku chleba na polovicu a spoločne vystavili hruď nepriateľským guľkám. Ivan Semjonovič, tak sa profesor volal, po vojne dvakrát poslal dopity do Ašchabadu, kde hľadal príbuzných môjho otca, ale v oboch prípadoch dostal rovnakú odpoveď. Manželka a deti Tamurata Anna Niazova zomreli počas zemetrasenia. Bez toho, aby skrýval slzy radosti a vzrušenia, Ivan Semjonovič ma skúma s otcovskou nehou. Váš otec mal tiež podlhovastú oválnu tvár, ste mu veľmi podobný, dokonca máte otcove gestá. A aký bol veselý, rád spieval, tancoval, hral na akomkoľvek hudobnom nástroji. Stávalo sa, že medzi bitkami nastal útlm, jeho chlapi sa otočili, začal tancovať, až mu Kaukazčania podľahli. Profesorovi sa vynorili spomienky. Bojím sa, že mi unikne každé jeho slovo a preto nespúšťam oči z tváre tohto muža, ktorý videl a poznal môjho otca. Zmocňuje sa ma pocit, ktorý som predtým nepoznala. Zdá sa mi, že môj otec je na blízku, že žije, že sa ma teraz dotkne. A aký to bol nerozvážny odvážlivec, pokračuje Ivan Semjonovič vo svojom vzrušujúcom príbehu. Podľa mňa nemal žiaden pocit strachu, doslova vliezol pod guľky a sám bol ako guľka vystrelená z pištole. Bol som starší, hovorieval som mu. A Tamurat, staraj sa o seba, máš doma malé deti, tak odpovedal. Keď sa o seba postarám, kto ochráni moje deti? So zatajeným dychom počúvam ďalej. A teraz konečne zisťujem, ako môj otec zomrel. Tento príbeh mi neskôr podrobne vyrozprával ďalší otcov spolubojovník, s ktorým ma osud náhodou spojil vo vlaku. A teraz tu, v tejto knižnici, snažiac sa hovoriť potichu, aby som nerušil ticho sály, mi Ivan Semjonovič odhaľuje toto pozvetné tajomstvo. Boli sme nútení vzdať sa. Nebola to chyba vojakov. Rozhodnutia robili velitelia. Počas vojny sa to často stávalo, ale o vašom otcovi nemožno povedať, že bol zajatý. Bol okamžite zastrelený ako komunista. Odvážne čelil smrti, bez toho, aby sa ohol. A jeden dedinčan ho zradil, ako Judáš zradil Krista za 30 strieborných. Ivan Semjonovič sa na minútu odmlčí, nedokáže sa vyrovnať so svojím vzrušením. Potom sa s ním dlho rozprávame. Dozvedám sa, že po vojne napísal scenár, v ktorom bol hlavnou postavou môj otec. Chcel som, aby každý vedel o mojom priateľovi v prvej línii, hrdinskom turkménskom mužovi, bola to moja povinnosť voči jeho pamiatke. Ale scenár bol odmietnutý, hoci sa mi páčil. Mosfilm odporučil pre obsadenie hlavnej postavy na Gruzínca. Ako málo kto vie o Turkménoch, nerozumejú. Ivan Semjonovič si ťažko vzdychol, vytiahol z vrecka vreckovku a utrel si od vzrušenia zarosené okuliare. Rozumiem im, to boli Stalinove časy, ale nesúhlasil s prepracovaním scenára. A vy viete, že váš otec bol skutočný hrdina. Na celý život som si pamätal toto stretnutie aj tieto slová, ktoré mi potom ešte dlho zneli v ušiach a spôsobovali pre mňa pálčivý pocit bolesti aj radosť. Zrejme som si uvedomil, že nie som sám. V srdci sa mi usadila spomienka na otca, ktorá mi dodávala silu, pomáhala mi žiť a nájsť nádej. 1963. Chýba mi moje rodné miesto, idem do Ašchabadu. Vlak trvá dlho, v tých časoch zastavuje na každej zastávke. Ale užívam si cestu, páči sa mi klepot kolies a mierne pohupovanie koča, trávim hodiny bez zastavenia pohľadom z okna a dychtivo hľadím na živé obrazy uháňajúce okolo. V tom osobnom vlaku Moskva Ašchabad som stretol muža, ktorý poznal môjho otca a tiež s ním bojoval. Bol to sprievodca.
Zachariaga, ktorý, ako sa ukázalo, nebol len spolubojovník, ale aj krajan môjho otca, ktorý poznal aj môjho starého otca. Na ceste sme sa k nemu priblížili. Pozorný a zhovorčivý Chariaga sa ukázal byť Turkménmi, ku ktorým siaha samotná duša. Synu povedal mi, niektorí ľudia nemajú radi, keď sa na nich ľudia obracajú s otázkami, dokonca im to môžu hodiť do očí, napríklad, čo si ty, prokurátor, ale Turkmeni hovoria. Iného človek pozná podľa reči, len zvieratá podľa čuchu. Mali sme veľmi veľkú dedinu, ale počas občianskej vojny, v rokoch bolševizmu, bola poloprázdna. A keď sa začalo hromadné zatýkanie, dedina úplne pustla, niektorí utiekli, niektorí sa presťahovali, jedným slovom život zamrzol. A ak sa začnete pýtať, natiahne sa lopta. Turkmeni nemajú cudzincov. Takže si prekvapený, že som poznal tvojho starého otca. A pýtate sa ma, kto ho nepoznal u nás. V okolí Kipčaku, Geokča, Bagiru, Errikkalu, Jalkimu, Bezmeinu poznal každý Annanias Artik. Hoci to bol zámožný človek, pred hostiami rozložil sieť a s ľuďmi sa podelilo chlieb. V 32. roku vášho starého otca poslali na 7 rokov do vyhnanstva. Kvôli tomu, že mal vlastný pozemok, vlastný obchod a najatých robotníkov. Moja matka je rodáčka z Kipčaku a môj strýko býval vedľa vášho starého otca. Takže viem určite. Očarenie, áno, aký bol, môj starý otec, pamätáš si ho? Chariaga sa usadila pohodlnejšie a pripravovala sa na podrobný príbeh. Prečo si nepamätať? Aj keď som bol oveľa mladší, často som ho vídal na pohreboch a pohreboch, stretával som ho v meste aj na dedine. Pamätám si, že raz som niesol do mesta dva batohy jačmeňa. Bol som ešte len chlapec. Počas trhových dní sú ulice preplnené, nie je tam žiadna tlačenica, všade sú vozíky ťahané koňmi, ťavia osly. Predo mnou nejaký chudák, oblečený v strašných handrách, klusá na svojom somárovi. O takom oblečený sa hovorí, že ani oheň neberie, záplata na záplatu. Mestskí blázniví chlapci prenasledujú nešťastníka a vysmievajú sa mu za súhlasných výkrikov dospelých divákov. Potom sa z ničoho nič na nich rozbehne jazdec v čiernej čiapke, to bol váš starý otec, popohnal čierneho koňa, vytiahol bič, skutočný, vyrobený z hovädzej kože a týmto bičom zbičujme tučných mužov, ktorí nadávajú na chlapcov. Ty, roztrúsení, nedaleko, opretý o palicu, stália z huli. Výborne, synu povedal po jazdcovi, urobil správnu vec, keď šľahal týchto kancov. Ak je dieťa tyran, potom sú na vine jeho rodičia. Chariaha si povzdychol a pomyslel si, aký bol, hovoríš, poviem vám toto. Keď sa váš starý otec objavil v meste, všetci, mladí aj starí, na neho fascinovane hľadeli. A Annanias Artik jazdí po ceste, klusá na svojom čiernom koni. Bolo príjemné sa na neho pozerať, lahodil oku. Vždy úhľadný, bystrý, sedel rovno v sedle, vyzeral ako vznešený chán alebo bek. Tu Chariaga prižmúril oči, zamyslene pozrel von oknom a sledoval krajinu okolo. Potom pokračoval vo svojom príbehu prerušenom nejakou vnútornou reflexiou a dodal. Bol spravodlivý. Veľa som o ľuďoch pochopil. Mohol by som ich súdiť. Jeho spoluobčania ho rešpektovali. Pamätám si, keď bol po druhýkrát zvolený za archina, môj zosnulý otec povedal. Bolo to márne, že to Kipčakovci robili, márne. Úrady už zbystrujú svoju zášť voči Annaniasovi Artikovi. Boja sa ľudí ako on, ako pohľad do vody. V roku 1937 bol Annanias Aga na základe predchádzajúcich obvinení označený za nepriateľa ľudu a uvrhnutý do žalárov KGB. Sám cítil, že toto všetko skončí. Nemohol však zradiť dôveru obyčajných ľudí, pretože miloval svoj ľud a bol jeho verným synom. Chariaga si buchol dlaňami na kolená, čím mu dal najavo, že musí ísť do práce. Obišiel vagón, v nejakej stanici odpílil prichádzajúci vlak a potom sa opäť vrátil ku mne. No, mali sme ten najláskavejší vzťah s tvojím otcom, pokračoval môj zhovorčivý hovorca. Bol starší o 3 alebo 4 roky starší. Hoci som býval vedľa, v dedine Jalkim, často som navštevoval svojho strýka. Pamätám si, keď bol Annanias Artik prvýkrát poslaný na tvrdú prácu, priatelia začali radiť vášmu otcovi, aby sa odsťahoval z týchto miest. Tak skončil v Kerky, kde učil 3 roky. Potom sa však vrátil bližšie k svojmu rodisku, žil niekoľko rokov nedaleko Geoktepe, potom sa presťahoval do Ašchabadu, kde si kúpil malý dom. Bolo to v roku 1937. Odvtedy sa náš vzťah ešte viac zblížil. Áno, Sapar Muradian, tvoj otec mi stojí pred očami, so širokým úsmevom, taký veselý, priateľský. A aký to bol šikovný človek, v Charmziach, kedy si naposledy videl môjho otca? Spýtal som sa ho s klesajúcim srdcom predtým, ako pokračoval vo svojom príbehu. Ach, Sapar Muradian, o tom ide zhlboka sa nadýchol. Od prvých dní vojny som bojoval s tvojím otcom v tej istej divízii. Ako odvážne sme bojovali za našu vlast je samostatný rozhovor. Neexistujú žiadne sladké vojny, ale v tejto sa prelialo veľa krvi. Veľakrát sme vyhrali, no niekedy sme bitku prehrali. Stalo sa to vtedy nedaleko
Vladikavkazu v roku 1943. Po ťažkej bitke nás obklúčili a nariadili nám zložiť zbrane. Nemci s pripravenými guľometmi medzi sebou o niečom nahlas diskutovali. My, 5 Turkménov a 1 Rus, sme stáli v samostatnej skupine. Jeden z chlapov vytiahol z vrecka poslednú hrst súlože a zo útržku starých zažltnutých novín začal vyrábať zrolovanú cigaretu. Nefajčil som, tak som sa presunul o kúsok ďalej. Stáli v kruhu, každý si nabral šluk a podal ho druhému. Keď prišiel rad na tvojho otca, ktorý mal dať cigaretu tomu ruskému chlapovi, turkmenský spolubojovník zakričal: Atamurat, ide nás zastreliť, nedávajte cigaretu Rusovi, dajte mi ju, aspoň sa dostanem hore, kým zomriem. Na čo váš otec povedal: Nie, priatelia, toto nepôjde, bránime jednu vlasť a nemáme čo deliť. A chlapci, smrti sa nemusíme báť, Boh je nad nami, pomôže nám, tak nestrácajme nádej. Naši predkovia vraveli: Kým hodené jablko padne na zem, osud sa môže zmeniť. Medzitým jeden z Nemcov začal niečo kričať do reproduktora, ďalší to preložil: Všetci sa zoraďte, všetci sa zoraďte. Väzni, bolo nás asi 100, padli do radu. Každých 10 krokov pred nami stáli traja nemeckí vojaci so samopalmi ako zakorenení. Ak sú medzi vami komunisti, nech urobia 2 kroky vpred, zaznel príkaz, ktorý sa niekoľkokrát opakoval. Zachvel som sa, keď som vedľa seba počul: Atamurat, poď von, ukázal krajan rukou na tvojho otca. Budeš vedieť, komu dať posledný šluk, zamrmlal nahnevane. Potom pribehli Nemci, schmatli Atamurata a oduliekli ho na okraj nedalekej priekopy. Natlačili tam ešte niekoľko ľudí a okamžite na nich spustili paľbu zo samopalov. Pred našimi očami boli mŕtvi hodení do priekopy. Chariaga vybral z vrecka vreckovku a utrel si uslzené oči. Potom po malej odmlke povedal: Nech odpočívajú v pokoji. Pozrel na mňa podozrievavo. Nie, nemýlil sa, oči som mala úplne suché. Bol trochu zmetený, že som zostal pokojný, ako by som neveril jeho príbehu. Synu, v tom čase mal Hitler špeciálny rozkaz strieľať komunistov na mieste. Zvyšných vojnových zajatcov bolo dovolené vymeniť za zajatých Nemcov. Bol som jedným z nich, pokračoval som v boji a po vojne som sa vrátil domov. Znova sa mi pozorne pozrel do očí. Charmzaha, ďakujem za tvoj príbeh. Všetko na tomto svete sa deje podľa vôle Božej. Vlak medzitým naberal rýchlosť. Pozeral som von oknom, za ktorým tiekla žltá piesočnatá rieka. Vlak prešiel cez Charmzahu a rútil sa pieskom repeteku. V mysli mi ožil obraz otca, silného, odvážneho, ako by som počul jeho hlas. Nie, nezomriem, mám troch synov a môjho milovaného Gurban Soltana, budú pokračovať v mojom živote. Neskôr, po rokoch, som vystopoval osud tých, ktorí sa spolu s otcom podelili o jednu cigaretu. Boli prepustení výmenou vojnových zajatcov a všetci traja sa po vojne vrátili domov. Ale osud sa k ním ukázal byť nemilosrdný, všetci zomreli trpko a nespravodlivo. Dvaja z nich boli z dedína Ašchabadskej etrapy, jeden ochrnul, nemohol sa pohybovať rukami a nohami, stratil reč a rozum a nakoniec zomrel. Druhý spáchal samovraždu obesením sa vo vlastnom dome. Tretí býval pri Geoktepe, už v povojnových rokoch sa vyrovnal so životom tým, že sa hodil pod kolesá vlaku. Áno, musíte zodpovedať za všetko v tomto živote. Za prípadné chyby budete niesť zodpovednosť. Aká krutá je vojna a aké kruté bolo pre ľudstvo 20 storočie s dvoma svetovými vojnami, desiatkami ďalších stretov a oceánom preliatej krvi. Najstrašnejšie bitky storočia, do ktorých boli zatiahnutí naši krajania, Turkmeni, či už dobrovoľne alebo násilím. Len vo vojne proti fašizmu bolo zabitých 740 tisíc Turkménov, 10 tisíce sa vrátili zmrzačených a stali sa invalidmi. Nič, žiadne požehnanie na svete nemôže kompenzovať tieto straty. Všetkým, ktorí zahynuli v tejto vojne, sme udelili titul hrdina Turkménska. Nech je im kráľovstvo nebeské a zem nech odpočíva v pokoji, ale život išiel ďalej. Tí, čo prežili, sa vrátili do svojej rodnej krajiny, začali pokojnú prácu a začali pomaly zabúdať a upokojovať sa. Netrvalo to však dlho. Turkménsky ľud bol predurčený na ďalšiu mimoriadne tvrdú skúšku. V noci 6. októbra 1948 katastrofálne zemetrasenie úplne zničilo Ašchabad. Prekrásne mesto sa mihnutím oka zmenilo na hromadu ruín. Pod ruinami zostalo 176 tisíc ľudí, zo 198 tisíc obyvateľov hlavného mesta. Toto nešťastie neobyšlo ani našu rodinu. Večer sme štyria išli na noc spať. Keď prišlo ráno, sedel som sám na ruinách nášho domu. Moja matka a dvaja moji bratia, 10-ročný Niaz Murad a 6-ročný Muhammed Murad, zostali v podzemí. Sedel som sám 6 dní a 6 nocí. Až na 7. deň prišli príbuzní, odniesli mŕtvu matku a bratov a pochovali ich na cintoríne imáma Kasima. Za tých 6 dní som sa navždy rozlúčil s detstvom, slzy v očiach mi navždy vyschli. Posledný krát pri pohľade na ruiny domu, ukrývajúc ľudí, ktorí sú mi najdrahší, som potichu prisahal: Moja milovaná, až do posledného dňa budú tvoje duše a duše tvojho zosnulého otca žiť v
mojom srdci, dajú mi silu splniť si svoje nesplnené sny. Allah mi pomôže a určite dosiahnem svoj cieľ. Často premýšľam o tom, čo mi pomohlo nielen prežiť, ale rozvíjať zdedenú česť a svedomie, skromnosť a trpezlivosť, zachovať v sebe jadro, ktoré mi umožnilo pestovať vôľu, statočnosť a odhodlanie. Žiadne ťažkosti v živote ma nezlomili, nezoslabli, úspechy mi nezatočili hlavou, naopak, v srdci mi vytrískol nevyčerpateľný prameň túžob, žiť pre svoj ľud, svoju krajinu, pre svoju rodnú zem, meno svojej pozvetnej histórie, pre dnešok, pre budúce generácie. Z tohto prameňa sa postupne stalo bahno, rieka. Som za to svojmu osudu večne vďačná. Ani po otcovi, ani po starom otcovi som nezdedil žiadne materiálne bohatstvo, ale zanechali mi oveľa väčší odkaz. Celý život som od krajanov, ktorí ich poznali, počúval, že sú to úžasní ľudia. Váš otec mal šľachetnú dušu, čisté srdce. Váš starý otec bol milý, štedrý, spravodlivý človek. Povedz mi, čo môže byť cennejšie ako dobré meno? Moji drahí krajania, nehovorím len o sebe, ale o svojich blízkych. Hovorím o tom, ako sa cítim, keď sa dotknem prameňa pamäti. Môj otec aj starý otec sú pokrvné, duchovné spojenie s mojimi ľuďmi. Ich srdcia bijú v súzvuku so srdcom ľudu, ich duše boli vyjadrením duše ľudu. V našej krajine, keď chcú človeka pochváliť, často hovoria: toto je skutočný Turkmén. V tomto prípade máme určite na mysli srdce, určite dušu. A kde je srdce, tam je láskavosť a odvaha, kde je duša inšpiráciou a letom. Práve preto, že mnohí Turkmeni majú také vlastnosti, turkménsky ľud pokračuje. Vidíme kontinuitu rôznych generácií a období v histórii Turkménska. Ako to možno vysvetliť, ak nie jednotou národného ducha? Koniec koncov, niekedy sa zdá, že historické generácie sa navzájom vôbec nepoznajú, nerozumejú si navzájom a hoci sú všetci Turkmeni, sú pred sebou plachí. Nezdá sa, že Seldžukovia a Maktimguli, Osmania Gorogli o sebe nevedia, či už je to pravda alebo nie, odcudzenie generácií od seba začína tam, kde sa pretrhne niť pamäti. A potom sa oslabujú kritériá súdržnosti národa zvnútra a zvyšuje sa vplyv vonkajších vplyvov na jeho duchovný obsah. A to nebadane vedie k duchovnej nejednotnosti národa, jeho rozvrstveniu, rozdrobenosti na malé časti. Hlavná vec spočíva vo vnútornom stave človeka. Keď stratí srdce, stratí silu. Pretože práve ľudská duša je zdrojom pocitov, ktoré živia takú nemennú, akou je pocit národnej hrdosti. A ak sa zdroj stane plitkým, všetko, čo súvisí s vaším pôvodom, sa zmení na prázdnu frázu. Takáto osoba nebude mať turkménsku hrdosť. Napísal som Ruhnamu, aby ľudia poznali svoju minulosť a vedeli si predstaviť, aká je skvelá. Nie je to však len o minulosti. Minulosť sú historické udalosti, ktoré sa už nebudú opakovať. A pamäť je vnútorné jadro, ktoré drží pohromade reťaz historických udalostí, ktoré sa budú diať aj v budúcnosti. Pamäť je duchovné spojenie, ktoré spája a upevňuje generácie ľudí, ktorí sú od seba vzdialení v čase. Keď sa prebudí historická pamäť a jej nositeľmi sú ľudia, história pokračuje. Jej vnútorné schopnosti pre seba zrodenie ožijú, začnú bublať ako pružina, ktorá prerazila. Pamäť prebúdza ducha otcov k životu, osvetľuje cestu, ktorou prešli, vyzdvihuje najdôležitejšie udalosti v ich osude, v osude všetkých príbuzných. Obnovuje sa schopnosť človeka cítiť teplo svojej rodnej krajiny a ochranu svojej vlasti. A začína sa vnímať ako článok v neprerušenej reťazi generácií. Takýto človek je oslobodený od osamelosti, necíti sa ako cudzinec. V posledných obdobiach našich dejín mnohé duchovné zdroje národa vyschli. Účelom Ruhnami je oživiť tieto plitké pramene inšpirácie. Ako prastará borievka, ktorá hlboko zapustila svoje odveké korene do turkménskej krajiny, je potrebné oživiť minulosť, ktorá sa zdá nepresvedčivá, pretože nepresvedčivosť je ako taká veľkou záťažou, ťažkou záťažou pre tých, ktorí prechádzajú životom. Ale to nie je len a nie až tak o minulosti. Ruhnama nemá reprodukovať históriu, ale odhaliť zvláštnosti ducha Turkménov, ktoré sa objavovali v staroveku. V tejto súvislosti by som sa chcel dotknúť starodávnej turkménskej tradície písania Oguznam. Oguznama, veľké historické pamiatky. Ide o prastaré rozprávky našich predkov, založené na historických udalostiach a faktoch. Ale to sú knihy len o minulosti, budúcnosť v nich nie je viditeľná ani ako myšlienka, ani ako cieľ, nie sú tam ani jej obrysy. Historická a duchovná skúsenosť ľudí nie je pochopená, je akoby nad rámec kníh. Naši predkovia, ktorí skladali Oguznamu, ešte nevideli seba a svoju éru v celej histórii ľudu. Dnes stojíme pred kvalitatívne odlišnými cieľmi. Je dôležité, aby sme rozumeli našej histórii a teda aj sebe. To sa nedá dosiahnuť opisom, tu je potrebné uvažovanie, pretože len ono je intelektuálnym nástrojom na identifikáciu vlastností ľudskej duše. Môj drahý krajan, naša Ruhnama je kniha, ktorá odhaľuje našu dušu. Toto je kniha, ktorá by nám mala pomôcť nájsť duchovný zmysel našej histórie, pochopiť našu minulosť cez prizmu budúcnosti.
budúcnosti. V minulosti tia ja hľadáme budúcnosť. Je pre nás dôležité obnoviť nielen historickú minulosť, ale aj historickú pravdu. Preto potrebujeme filozofiu ruhnami. Minulosť je obrysom budúcnosti, dnešok je výsledkom minulosti, budúcnosť je korunou prítomnosti a minulosti. A preto kvalita budúcnosti, aká by mala byť a aká by nemala byť, závisí od našej schopnosti porozumieť minulosti. Možnosti budúcnosti priamo závisia od našej vedomej túžby oživiť pravdu nášho minulého života, ako aj od toho, ako dobre sa s touto úlohou vyrovnáme. To znamená, že autentickosť budúcnosti je autentickosťou našej mysle a vôle. Bezpodmienečne uznávajúc úlohu a význam všemohúceho v dejinách si zároveň uvedomujeme, že našu budúcnosť musíme budovať vlastnými rukami. Je to nevyhnutné. Popierať to znamená odmietnúť zodpovednosť za všetko, čo sme urobili, robíme a budeme robiť. Pred pamiatkou našich predkov sa nechválime, Bože chráň, ale aby sme nahradili obuznam, voláme Rughnamu ako zdroj nového svetla a novej inšpirácie. Pán nás obdaril vyššou mysľou a my si musíme vytvoriť vlastnú históriu. Táto výhoda nie je dar, je nám daná ako povinnosť. Moji drahí krajania, chcem vám otvoriť oči pre jednu jednoduchú pravdu, chcem, aby ste ju prijali celým svojím srdcom a pochopili ju. Prečo sú Turkmeni skvelý národ? Nech sa táto otázka nikomu nezdá neskromná. Pre nás to nie je vecou cti, ale vecou podstaty. Prečo sú Turkmeni skvelý národ? Existuje na to veľa dôvodov a vysvetlení. O tom je kniha Rughnama. Turkmeni sú skvelý národ, pretože dokázali prinútiť vlastných aj zahraničných historikov priznať svoj vek, 5000 rokov. Turkmeni sú skvelí ľudia, pretože vďaka svojej absolútnej dokonalosti a jedinečnosti dokázali vytvoriť hodnoty, ktoré sa dostali do svetovej pokladnice. Mierou dokonalosti je Bohom daný talent majstra. Existuje však historický vek materiálnych majstrovských diel, ktorý sa počíta na 1000 ročia. Ukazuje sa, že otázka ich veku je aj otázkou veku národa. Pšenica Akbukdaj existovala pred 5000 rokmi. A chaltekínske kone, turkmenský alabajský pes, národné koberce a ďalšie nesporné dôkazy o talente a zručnosti turkmenského ľudu majú rovnaký historický vek. Je tu nepopierateľný fakt. Turkmenský ľud je taký starý ako výtvory, ktoré vytvorili. Skeptik si tak môže zotrieť neveriaci úsmev z tváre. Naša národná hrdosť, ktorá nemá nič spoločné s národnou hrdosťou, túžbou povyšovať sa nad niekoho, sa nezrodila z ničoho nič. Naša hrdosť má rovnaký pevný základ ako sila turkmenskej krajiny. V histórii Turkménov, ktorá ešte nebola úplne preskúmaná, boli obdobia úpadku, ale ani tieto by sa nemali považovať za prázdne, zbytočné časy, pretože spravidla práve v takých časoch dosiahla schopnosť Turkménov obnoviť duchovné hodnoty svoj vrchol. Je predsa známe, že ťažké historické obdobia mobilizujú duchovné sily ľudí a inšpirujú ich k tvorivosti. A Oguznama, tieto neoceniteľné historické pamiatky a krásne turkménske destany, oduševnená poézia a hudba, súfijská filozofia Turkménska, naši ľudia vytvárajú všetky tieto duchovné hodnoty po tisíce rokov. Musíme odhaliť podstatu týchto prejavov tvorivého génia ľudí v ich neoddeliteľnom spojení s konkrétnymi historickými podmienkami, celým spôsobom života Turkménov. Je to potrebné nielen na obnovenie historickej spravodlivosti, na obnovenie bývalej slávy našich predkov, ale aj na položenie pevných a spoľahlivých základov pre budúcnosť národa. Rughnama sa stane pre Turkménov filozofickým systémom nielen poznania, ale aj budovania sveta. Presahujúc rámec tejto knihy, Rughnama pretrvá v mysliach a srdciach Turkménov a sprostredkuje integritu celej histórie národa ako prostriedok jeho ďalšieho rozvoja a prosperity. A potom sa Turkméni premenia na jeden celistvý organizmus, na monolit, nepodliehajúci ničivému vplyvu času a vonkajších síl. Rughnama je posol. Prináša tajomné, nekonečne zaujímavé informácie od minulosti až po súčasnosť. Rughnama je loď. Brázdi obrovské rozlohy turkménskej histórie, prináša správy z minulosti a odovzdáva ich budúcnosti. A preto hovorím, ak Turkménsko predstavuje vesmír ducha, potom Rughnama nemôže úplne nahradiť svet duše. To je nemožné ani z priestorových dôvodov. Ale Rughnama sa musí stať centrom tohto vesmíru. A všetky fenomény života, minulé aj budúce, budú pokračovať v živote na svojej obežnej dráhe. Moji drahí krajania, naša vlasť, nezávislý neutrálny Turkménsko, má 10 rokov. Tieto roky sa stali rozhodujúcimi v našich životoch a osudoch. Verili sme vo vlastnú silu, verili sme vo vlastný štát. Za 10 rokov sa nám podarilo stať sa jednou z ekonomicky najvyspelejších krajín sveta. Tento významný fakt nás všetkých nemôže len potešiť. Toto je hymnus na našu tvrdú prácu, zvyšujúcu dôveru v budúcnosť. Za mesiac sme prešli ročnú cestu. Všetci to videli, nevidiaci aj vidiaci. Dnes sú aj tí, ktorí si dovolili arogantne zosmiešňovať našu voľbu, presvedčení, že ideme správnou cestou. Sme právom hrdí na to, že Turkménsko je na vrchole rebríčka rozvojových krajín
krajín, pokiaľ ide o jeho politický, ekonomický a kultúrny potenciál. A znova si pomyslím, aká sila nás zhromaždila pri jednom ohnisku, posadila nás k jednej sieti a rýchlo nás vedie do budúcnosti. Spomínam si na ďalšie podobenstvo z našej slávnej minulosti. Asi 40 turkménskych chánov, ktorí v bitke pri Dandanakane úplne porazili vojská Masúda, syna najmocnejšieho turkménskeho sultána na svete Mahmúda z Ghazni, sa zhromaždilo za jedným sačakom a vyhlásili nový turkménsky štát. Na boisku Dandanakan je umiestnený zlatý trón a slávny pirabu Seita Bilkhair, Miane Baba, žehná Chagribej a Togrulbej za štátne záležitosti. Ale sú ľudia, ktorí hovoria, tu nemôžete postaviť trón, dnes je nepriaznivý deň, na čo Miane Baba namieta. Miesto zvolené Allahom nemôže byť zlé. Allah nemá nepriaznivé dni. Ak je váš štát ľudový a idete po Božej ceste, po ceste čestných a spravodlivých Turkménov, nebudú pred vami žiadne prekážky. Spomínam si na tie skutočne nepriaznivé dni, mesiace a roky, ktoré predchádzali vyhláseniu zvrchovanosti Turkménska a opäť sa presviedčam o múdrosti môjho ľudu. Približne od roku 1987 v Sr, ktorý bol vybudovaný na začiatku 20. storočia na krvi a utrpení ľudí, vznikajú nezhody a vypukli medzietnické konflikty. To vedie k nepokojom a oslabeniu vládnucej moci. Pociťujúc prehlbujúcu sa krízu v politickom živote krajiny, 22. augusta 1990 som v mene Najvyššej rady Turkménska urobil vyhlásenie, ktorým som vyhlásil nezávislosť a úplnú suverenitu Turkménska, prioritu moci na celom jeho území, nedotknuteľnosť hraníc a nezávislosť vo vzťahoch s cudzími štátmi. V nasledujúcich dvoch mesiacoch sa definitívne prerušili všetky politické a ekonomické väzby v rámci SR. Život si kladie svoje požiadavky. Je jasnejšie ako kedykoľvek predtým, že závislé a bezmocné postavenie Turkménov v rámci SR nemôže trvať donekonečna, že takýto život nikdy neprinesie blahobyt. Bol to moment najväčšej historickej zodpovednosti, ale toto bol moment, o ktorom naši predkovia snívali po stáročia. Vo dne v noci, napriek ťažkostiam a nepodľahnutiu pochybnostiam, som so svojimi súdruhmi pracoval na koncepcii samostatného štátu. 26. októbra 1991 som na zasadnutí Najvyššej rady Turkménska oznámil ústavný zákon o štátnej nezávislosti Turkménska. Text tohto dokumentu navždy zapadá na stránky Ruhnama. Ústavný zákon Turkménska o nezávislosti a základoch štátnej štruktúry Turkménska. Najvyššia rada Turkménska, realizujúc vôľu ľudu vyjadrenú počas referenda 26. októbra 1991, deklaráciu o štátnej suverenite Turkménskej sovietskej socialistickej republiky, rozhoduje 1. Vyhlásiť nezávislý demokratický štát, Turkménsko, v rámci hraníc územia Turkménskej SR. Nezávislosť Turkménska je vyhlásená v mene najvyšších cieľov, získania skutočnej národnej štátnosti turkménskym ľudom, zabezpečujúcej každému človeku bez ohľadu na rozdiely v národnom, rasovom, sociálnom pôvode a náboženstve práva a slobody poskytované ústava Turkménska, Všeobecná deklarácia ľudských práv a ďalšie normy medzinárodného práva, budovanie humánnej demokratickej spoločnosti, v ktorej vládne právo. 2. Forma vlády Turkménska je republika, v ktorej nositeľom štátnej moci je ľud. Ľud vykonáva moc priamo prostredníctvom ľudového hlasovania, referendum a prostredníctvom systému zastupiteľských orgánov. 3. Nadradenosť ústavy a zákonov Turkménska je stanovená na celom území Turkménska. Do urovnania medzištátnych vzťahov a ukončenia legislatívnej reformy v právnych vzťahoch neupravených ústavov a zákonmi Turkménska zostáva v platnosti ústava a zákony SR. 4. Územie Turkménska v rámci existujúcich hraníc je nedotknuteľné a nedeliteľné. 5. Štátna moc v Turkménsku sa vykonáva podľa princípu jej rozdelenia na zákonodarnú, výkonnú a súdnu. 6. Najvyššia rada Turkménska v súlade s ústavou Turkménska vykonáva zákonodarnú moc. 7. Najvyšším predstaviteľom Turkménska je prezident Turkménska, hlava štátu. Na čele výkonnej moci stojí prezident Turkménska. 8. Súdy Turkménska sú nezávislé a podliehajú len zákonu. 9. Na území Turkménska vzniká občianstvo Turkménska. Podmienky a postup pri nadobudnutí a strate občianstva Turkménska, vzťahy v otázkach občianstva s inými štátmi upravuje ústava a zákony Turkménska. Občania Turkménska mimo jeho hraníc sú pod ochranou a patronátom Turkménska. Občanom cudzích štátov a osobám bez štátnej príslušnosti na území Turkménska sa zaručujú práva a slobody ustanovené ústavou a zákonmi Turkménska, medzištátnymi dohodami a medzinárodným právom. 10. Pôda, jej podložie, vzdušný priestor, voda a iné prírodné zdroje nachádzajúce sa na území Turkménska a námornej hospodárskej zóny sú národným bohatstvom a majetkom ľudu a slúžia ako materiálny základ nezávislosti Turkménska.
Mensko má svoj podiel na majetku celej únie, diamantových, menových fondoch a zlatých rezervách SR. 11. Turkmensko prechádza v hospodárstve k trhovým vzťahom. Vlastnícke právo vo všetkých jeho formách je štátom uznané a rovnako chránené. 12. Turkmensko nezávisle určuje svoju finančnú politiku a menový systém, organizuje štátne bankové orgány. 13. Turkmensko uznáva nezávislosť republik, ktoré boli súčasťou SR, nemennosť medzi nimi ustanovených hraníc, nedotknuteľnosť a nedeliteľnosť ich území. 14. Turkmensko ako samostatný štát, rovnoprávny člen svetového spoločenstva, samostatne tvorí a realizuje svoju zahraničnú politiku, priamo vstupuje do OSN a iných medzinárodných organizácií, uskutočňuje diplomatické, konzulárne obchodné a iné styky, vymieňa si splnomocnené zastúpenia, vykonáva diplomatické, konzulárne obchodné a iné styky a uzatvára medzinárodné zmluvy. 15. Turkmensko nezávisle určuje svoju vojenskú politiku, zabezpečuje územnú celistvosť a ochranu nezávislosti a vytvára ozbrojené formácie. Turkmensko vyhlasuje svoje územie bez jadrových, chemických, bakteriologických a iných druhov zbraní hromadného ničenia. 16. Turkmensko sa stará o národnú a kultúrnu obrodu turkmenského ľudu, národnú identitu, ľudové tradície a zabezpečuje fungovanie turkmenského jazyka ako štátneho jazyka. Turkmensko zaručuje predstaviteľom všetkých národov a národností žijúcich na území republiky právo na ich slobodný národný a kultúrny rozvoj. 17. Turkmensko má svoje štátne symboly, vlajku, štátny znak, hymnu. 18. Ustanoviť, že ústava a zákony turkmenskej SR sú v platnosti až do prijatia novej ústavy a zákonov Turkmenska v rozsahu, ktorý nie je v rozpore s týmto ústavným zákonom. 19. Vyhlásiť štátny sviatok, Deň nezávislosti Turkmenska, ktorý sa každoročne oslavuje 27. októbra, čím sa tento deň ustanoví za deň pracovného pokoja. 20. Tento ústavný zákon nadobúda účinnosť okamihom jeho prijatia. Udalosť, ktorá sa do dejín zapísala ako deň vzniku ďalšieho štátu na svete, sa pre mňa stala najnezabudnutelnejšou v mojom živote. Nie len pre mňa, pre celý turkmenský ľud, na ktorého sa usmial osud. 8. Decembra 1991 zanikol štát s názvom SR. Úplne sa prežilo, vyčerpalo sa. Nastala úloha pokojne rozdeliť jeho majetok. Nové štáty, ktoré sa oddelili od SR po jeho rozpade, uzavreli s pomocou medzinárodných finančných organizácií úplné vzájomné vyrovnanie. Zároveň bola prijatá dôležitá dohoda, ktorá vetovala akékoľvek majetkové a územné spory medzi nezávislými štátmi, ktoré tvorili nové spoločenstvo národov SNŠ. Tento dokument definoval 1. Nemennosť hraníc štátov, ktoré sa odtrhli od SR a ponechali ich v podobe, v akej existovali počas SR. 2. Majetok získaný na územiach každého štátu počas SR je majetkom týchto štátov. 3. Veľkosť vonkajších a vnútorných dlhov SR, podiel každého samostatného štátu na diamantových a menových fondoch SR, zlato v zlatých trezoroch, ako aj na dlhoch SR. 4. Decembru 1991 SR dlhoval Turkmensku 1,087 miliónov amerických dolárov. Dlh Turkmenska voči SR sa odhadoval na 707 miliónov amerických dolárov. Na základe výsledkov úplných vzájomných vyrovnaní po odchode Turkmenska zo SR dlh nášmu štátu predstavoval 380 miliónov amerických dolárov. Tieto peniaze nám mala vyplatiť Ruská federácia ako právny nástupca SR. Keďže som vedel o ťažkej ekonomickej situácii v Rusku, považoval som za vhodné tento dlh nevymáhať, pretože som bol presvedčený, že mierové oddelenie je pre nás dôležitejšie. Svoje myšlienky som vyjadril prvému prezidentovi Ruskej federácie Borisovi Nikolajevičovi Jelcinovi a on ma plne podporil. Medzi Ruskom a Turkmenskom bola podpísaná dohoda založená na medzinárodnom práve, ako historický dokument, ktorý spolu s inými vytvoril základný základ pre civilizované oddelenie od SR. Je táto dohoda umiestnená na stránkach Ruchnami. Dohoda medzi Turkmenskom a Ruskou federáciou o urovnaní otázok dedenia vo vzťahu k vonkajšiemu verejnému dlhu a aktívam bývalého SR. Turkmensko a Ruská federácia. Opätovne potvrdzujúce memorandum o porozumení týkajúce sa dlhu voči zahraničným veriteľom SR a jeho nástupcom z 28. októbra 1991 a dohodu o nástupníctve vo vzťahu k vonkajšiemu verejnému dlhu a majetku SR zo 4. decembra 1991 a hľadanie konečného vyrovnania medzi sami o otázkach spoločného záujmu týkajúcich sa nástupníctva vo vzťahu k vonkajšiemu verejnému dlhu a aktívam bývalého SR, sa dohodli na tomto. Článok 1. Na účely tejto dohody sa vonkajší verejný dlh a aktíva bývalého SR rozumejú tak, ako sú definované v odsekoch AB článku 1 zmluvy o nástupníctve vo vzťahu k vonkajšiemu verejnému dlhu a majetku SR. SR zo 4. decembra 1991.
Článok 2. Strany potvrdzujú, že podiel Turkménska na vonkajšom verejnom dlhu a aktívach bývalého SR, určený na základe jedného súhrnného ukazovateľa, je 0,70%. Článok 3. Turkménsko prevádza a Ruská federácia preberá záväzky zaplatiť podiel Turkménska na vonkajšom verejnom dlhu bývalého SR 1. decembru 1991. Článok 4. Ruská federácia akceptuje a Turkménsko od 1. decembra 1991 prevádza za podiel Turkménska na aktívach bývalého SR. Článok 5. Od nadobudnutia platnosti tejto dohody sa všetky otázky medzi zmluvnými stranami týkajúce sa vonkajšieho verejného dlhu bývalého SR a jeho majetku, určeného dohodou o nástupníctve vo vzťahu k vonkajšiemu verejnému dlhu a majetku SR zo 4. decembra 1991 a zmluvou o rozdelení všetkého majetku bývalého SR do zahraničia zo dňa 6. júla 1992 sú vysporiadané. Článok 6. Táto zmluva nadobúda platnosť dňom jej podpisu, dané v Moskve 31. júla 1992 v dvoch exemplároch, každé v turkménskom a ruskom jazyku, pričom oba texty sú rovnako autentické. Prezident Turkménska s Nijazov prezident Ruskej federácie B. Jelcin. Takže prvé kroky na ceste k nezávislosti boli urobené. Odteraz si Turkmeni ako novomanželia museli postaviť vlastný dom, naučiť sa živiť a zariadiť si život. Počas tisícročí svojej histórie si Turkmeni, ktorí prešli ohňom a vodou, vytvorili nemennú tradíciu zodpovedného prístupu k svojim potomkom. Bolo pre nich vecou cti prejaviť najvážnejšiu starosť o to, aby sa mladá rodina posilnila a začlenila do spoločnosti. Odteraz sme nový štát. A ako nová rodina potrebujeme všetko od ihly po lietadlá, od liekov po počítače. Za starých čias sme podávali čaj v Nusaji a priviezli drevo na kúrenie z Ruska, pestovali bavlnu v Mari a posielali ju do Európy na spracovanie. Tvoj brat má dosť bohatstva, ale ty si bohatý, ak sa dokážeš uživiť, poučovali predkovia. Prijali sme priateľstvo zo SR, ale odmietli sme jeho nepriateľstvo. Ak je jedna osoba v nepriateľstve s druhou, znamená to, že zdieľajú nejaký druh záujmu. Keď je jeden národ postavený proti druhému, sú tam skryté záujmy tretieho. Budeme udržiavať dobré vzťahy s našimi starými priateľmi a získavať nových priateľov. Voči nikomu necítime nepriateľstvo a nikto nás neohrozuje. V tomto prípade, prečo všetky tieto politické, ekonomické, vojenské aliancie? História už viackrát dokázala, ako končí veľmocenský šovinizmus, ako dopadnú pokusy povýšiť či ponížiť jedného človeka na úkor druhého. Aj dieťa, ktoré sa už raz popálilo mliekom, vždy fúkne na vodu. Niektorí politici si zasa znova lámu čelo, šliapu na tie isté hrable. Turkmeni sú skvelý národ, ale to neznamená, že sú nadradení iným ľuďom. Turkmeni nikdy neboli arogantní, aby sa považovali za lepších ako ostatní. Nech si to každý Turkmen vždy pamätá. Morálne hodnoty, ktoré tvoria duchovné dedičstvo otcov a starých otcov, budú odrážať národné sebauvedomenie Turkménov. Každý národ musí mať národnú identitu, vlak sa bez koľajníc nepohne. Náboženstvá, ktoré priniesli na svet proroci, ožili vďaka svetonázoru vyvinutému ľuďmi. Rovnakým svetonázorom sú rituály, zvyky, tradície a charakterové črty, ktoré každý národ nahromadil počas tisícročí. Štát by sa mal stať školou vštepovať človeku jeho najlepšie vlastnosti, upevňovať dobré zvyky a dobré tradície. Turkméni, nech sa táto úrodná zem, zaliata krvou našich predkov, stane naším symbolickým štátnym sačakom. Na tejto zemi sme založili trón a vybudovali turkménsky ľudový štát. Pamätajme, že miesto, ktoré si vybral Allah, nemôže byť zlé. Naša cesta je starodávna turkménska cesta. Naša cesta je vizionárska cesta Oguzakhana. Toto je cesta spravodlivosti a prosperity, priateľstva a jednoty, cesta slobody svedomia a národnej jednoty. Nemôžeme ísť inou cestou a nedovoľme, aby z nej zišiel jediný Turkmén. Nezávislý turkménsky štát je ľudový štát. Cesta ľudí je cesta pánova. Prijal som Ruhnamu a rozhodol som sa vyjadriť svoje hlboké presvedčenie, že moji ľudia, ktorí sú známi na samom začiatku svojej histórie, no v posledných 7 alebo 8 storočiach zažívajú úpadok, hoci nie sú početní, nie sú malí a hoci nemajú miesto medzi veľkými, napriek tomu, rovnako ako ľudia Veľkej Británie, ako veľké indické a čínske národy, zanechal vynikajúcu stopu v dejinách sveta a jedinečným spôsobom prispel k rozvoju ľudskej civilizácie. Turkménsky ľud dal svetu čistokrvné turkménske kone, vzácne krásne turkménske koberce, jedinečne elegantné národné šperky, originálne národné kroje, čistá biela pšenica, ovce plemena Saridzhin. Turkmeni výrazne prispeli k vytvoreniu života na zemi, rozvoju svetovej vedy, výroby, jej rozsah je potrebné študovať. Vlajkou turkménskeho ľudu je ich česť a svedomie. Každý Turkmén je skvelý, pretože je súčasťou skvelých ľudí. Vzal som si Ruhnamu, aby som každému Turkménovi odhalil
odhalil historickú pravdu. Duchovné aj materiálne hodnoty nevznikajú z ničoho nič. Krutosť sovietskej histórie voči turkménskemu ľudu, ktorú si takmer nikto nevšimol, spočíva v tom, že sa Turkmeni takmer zmenili na sterilný národ, neschopný vytvárať hodnoty. Takmer sme sa stali robotmi, mankurtmi, urobili z nás stroj na výrobu surovín, boli sme okradnutí finančne aj morálne, bez toho, aby sme uznali naše duchovné hodnoty a vnucovali nám cudzie. Hlavnou zásluhou nezávislosti je, že Turkmeni sa presunuli z národa spotrebiteľov na národ výrobcov. Takýto prechod od konzumu ku kreativite nie je ničím iným ako historickou revolúciou v osude ľudí. Ruhnama je navrhnutá tak, aby prebudila tvorivý potenciál ľudí, pozdvihla ho do takej výšky, z ktorej bude viditeľná celá historická cesta Turkménov. Ruhnama nie je historická kniha, je to kniha o duchovných skúsenostiach a morálnych ponaučeniach minulých generácií. To je len náznak, ako vidieť a vnímať národné dejiny, ktoré práve začíname písať. História je tu prezentovaná ako jeden z mnohých uhlov pohľadu. Len mnohostranný pohľad môže odrážať národný svetonázor nového tisícročia. Túto knihu píšem formou zo všeobecnenia historickej a kultúrnej skúsenosti ľudí za 5000 rokov jej existencie a dúfam, že sa stane akýmsi východiskom pre život národa v 3000 ročí. Bez inšpirácie nie je možné napísať žiadnu knihu. Historické príležitosti a vyhliadky, ktoré sa mojim ľuďom otvorili, ma inšpirovali. Dlho som bol závislý na básnickej tvorivosti, od mladosti som si písal básne do denníka, ale bremeno zodpovednosti, ktoré je na mňa uložené, ma núti prispôsobiť svoju inšpiráciu v súlade s mojou povinnosťou voči môjmu ľudu. Zdrojom inšpirácie pre moje pocity je príroda turkménskej krajiny. Zdrojom inšpirácie pre moje myšlienky sú dejiny Turkménov. Zdrojom inšpirácie pre moju filozofiu je spomienka na Turkménov. Kapitola I. Cesta Turkménov. Turkménski ľudia, prešli ste 5000 ročnou cestou. Toto je najlepší čas v histórii, a to je najväčšia skúška pre ľudí, pre ich ducha a ich pamäť. Cesta Turkménov je špeciálna cesta, ktorú položili ľudia na zemi. Toto je cesta brilantných víťazstiev a najtrpkejších porážok, ale je to hrdinská cesta, na ktorú môžu byť novodobí potomkovia Turkménov právom hrdí. Toto je skutočne zlatá cesta, ktorá sa stala nesmrteľnou nadobudnutím nezávislosti a neutrality. Po tisíce rokov naši predkovia boli a zostali Turkménmi, pozvetne sa držali svojej zvolenej cesty a nikdy sa z nej neodvrátili. Nebolo pre nich ľahké vydláždiť cestu k dnešku, bola vydláždená trňmi storočí a silnými otrasmi tisícročí. Turkménska cesta, tvorená silou a energiou, šťastím a láskou, štedrosťou a bohatstvom, ako tajomný zázrak žije a trvá v hĺbke duše každého Turkména. Ako v jeho duši trvá svätá láska k turkménskej zemi, prečo práve krajina Chardagli Chandibil, vlasť Turkménsko. Po tisíce rokov bola táto krajina živená láskou Turkménov, možno aj oni sú jej láskou presiaknutí, no jedno je isté. Túto krajinu a týchto ľudí spájajú nerozlučné vlákna. Rovnako ako telo a duša sú od seba neoddeliteľné. Táto krajina je šťastím, ktoré sa usmialo na Turkménov, toto je krajina, do ktorej zostúpilo milosrdenstvo Božie. Ak svedomitému, trpezlivému Turkménovi poviete, choď, hľadaj iné útočisko, nebude rozmýšľať ani sekundu, pre neho niet krajšej zeme. Toto je zasľúbená zem, má nevyzvetliteľný magnetizmus, otcovská láska a materinská náklonnosť sa spojili dohromady. Po vybudovaní viac ako 70 štátov a sultanátov, ktorí cestovali po celom svete, sa Turkmeni znova a znova vracali do tejto krajiny, nedokázali sa rozlúčiť s krásou jej hôr a údolí, tajomným kúzlom púšte, inšpirovanou piesňou mora. Suchý ker zapichnutý do tejto pôdy vyrastie do rozkvitnutej záhrady. Zrno do neho vhodené klíči ako zlatá pšenica. Slovo, ktoré do nej padlo, sa mení na múdru myšlienku. Táto krajina lieči 1001 chorobu, dáva blahobyt a hojnosť každému, kto na nej žije. Pre Turkménov je táto zem dvojnásobne pozvetná, pretože na nej spočívajú hroby tých najlepších a nebojácnych synov, ktorí položili svoje životy za jej slobodu, za slobodu a šťastie jej ľudu. Táto krajina je zalievaná slzami jeho svetosti Miane Baba, ktorý svojimi oduševnenými modlitbami dobil celý islamský svet. Táto krajina počula náreky Maktim Guliho, ktorý za úsvitu zveril svoje najunútornejšie tajomstvá pozvetným horám a skalám. V tejto krajine žije duch legendárneho Gorogliho, ktorý sa rúti storočiami na svojom rýchlom girate. Táto zem je ohrievaná dýchom takých svätých pirátov ako Gorkutata, Khoja Akhmed Yasau, Baghaveddin Bagauddin Nagizhbendi, Necmeddin Kubra, Salir Baba. Tu je deň zafarbený zlatými lúčmi slnka a na Turkménov sa zhora bdelo pozerajú mocní svietidlá, Gyunkhana Aikhan, Gokkhana Yildizkhan, natreté striebornou farbou mesiaca, v noci bdelo strážia turkménsku zem, Dakkhan sa pozerá na Turkménov vpravo, Deniskhan je vľavo, a zo samej hrúbky storočí vykúka tvár ich otca.
ako by sa Boh tejto zeme pozeral na svojich potomkov, praotca Turkménov, veľkého Oguza Chána, tak ako odvážni ľudia túžili po štátnosti, tak aj táto krajina túži po vzkriesení, a nemal by mať Turkmén žijúci v tejto čarovnej krajine hrdú hlavu ako vrcholí Kopetdagu, kypiaceho ducha ako vody Jejhunu, krásnu dušu ako Sumbar Valley, Turkménsko, môj brat, táto zem, tento región, požehnaný Pánom, je naša vlasť, náš nezávislý, neutrálny Turkménsko. Pôvod Turkménov sa datuje do čias proroka Nuha. My, Turkmeni, pochádzame z turkických imánov, ktorí prišli zo sveta. Preto náš predok Oguz Chán nazýval seba a svojich ľudí Turkménmi, pôvodom zo sveta. Odvtedy potomkovia Oguza Chána obišli celý svet. Oguz Chán mal 6 synov, Gyun Chán, Slnko Aj Chán, Mesiac, Ildis Chán, Hviezda, Gyok Chán, Obloha, Dak Chán, Hora, Denis Chán, More. Každý z nich mal 4 synov. Z 24 vnukov Oguz Chán vzniklo 24 turkménskych kmeňov, z ktorých každý dostal svoje meno. Všetci Turkmeni žijúci dnes na svete sú vetvami 24 vetiev Oguz Chán. Rodokmeň Oguza Chána z Turkménska. Bozuk, pravicový príbuzný. Gyunhan, najstarší syn Oguza, jeho synovia. Gaja je vysoká a silná ako skala. Značka. Sahenbird, biely sokol, pravá holenná kosť, chrbát. Bajad, bohatý a ošetrujúci. Značka. Sahenbird, pravá holenná kosť, chrbát. Agoili, putovanie, prinášajúce zmierenie a harmóniu. Značka. Sahenbird, pravá holenná kosť, chrbát. Garaoili, žijúci v čiernych stanoch. Značka. Sahinbird, pravá holeň, chrbát. Aikhan, druhý syn Oguza, jeho synovia. Jazir, majiteľ veľa jatov. Pečiatka. Orol kráľovský alčika stehenné kosti. Duker, vedenie výcvikových táborov na rovnakom mieste. Pečiatka. Orol kráľovský, kosti stehennej a alčíkovej. Dodurga, žijúci na vlastnom pozemku. Pečiatka. Orol kráľovský, kosti stehennej a alčíkovej. Japarli je štvrtý syn. Pečiatka. Orol kráľovský, kosti stehennej a alčíkovej. Ildis Khan, tretí syn Oguza, jeho synovia. Ofshar, hravý, milovník lovu. Značka. Jastrap vták, pravá stehenná kosť a rebrá. Girig je šťastný, rád rozkazuje. Značka. Jastrap, pravá stehenná kosť a rebrá. Begdili, hovoriaci jazykom Beg. Značka. Jastrap, pravá stehenná kosť a rebrá. Garkin, krmenie, nasýtenie. Značka. Jastrap, pravá stehenná kosť a rebrá. Uchok, príbuzný ľavého krídla. Gokkhan, štvrtý syn Oguza, jeho synovia. Bajindir, bohatý a pohostinný. Značka. Girfalconbird, ľavá holenná kosť, zadná časť. Bechene, schopný nadviazať dobré vzťahy. Značka. Girfalconbird, ľavá holenná kosť, zadná časť. Chovdur je svedomitý, široko ďaleko známy. Značka. Girfalconbird, ľavá holenná kosť, zadná časť. Chepni, nebojácny, zabíjajúci nepriateľa. Značka. Girfalconbird, ľavá holenná kosť, zadná časť. Daktan je piatým synom Oguza, jeho synov. Salir, zvierajúci meč. Značka. Poľovná zver, zadok a rebrá. Ejmir je bohatý, má nespočetné množstvo domov. Značka. Poľovná zver, zadok a rebrá. Alajuntli, milovník strakatého koňa. Značka. Poľovná zver, zadok a rebrá. Uregir, láskavý, prospešný. Značka. Poľovná zver, zadok a rebrá. Denis Khan je šiestým synom Oguza, jeho synov. Igdir, veľký, silný, nebojácny. Značka. Vtáči kaudotka, alchico a zadkové kosti. Bugder, nápomocný, prejavujúci úctu. Značka. Vtáči kaudotka, alchico a zadkové kosti. Ive, mať vysokú dôstojnosť. Značka. Vtáči kaudotka, alchico a zadkové kosti. Kinig, milovaný, uznávaný každým. Pečiatka. Vtá kaudotka, alchikovaja a zadok. Po návrate z vojenských ťažení zhromaždí Oguz Chán všetkých svojich synov a vnukov a zorganizuje veľkú párty. Dobil Mangis Hlak, záplavové oblasti Sirdaria a Amudaria, úpetie Kopetdagu a teraz, keď obdaril svojich synov pozemkami a šperkami, dáva im pokyny. Synovia moji, počúvajte, čo vám hovorím. Priblížil sa čas môjho odchodu do večnosti. Nechám vám pokyny a rady, sprostredkujte ich vašim deťom, príbuzným a spoluobčanom. Nech ich podľa týchto pokynov poctivo a dôstojne plnia a odovzdávajú svojim potomkom z generácie na generáciu. Tí Turkmeni, ktorí budú pozvetne ctiť moju vôľu, budú viesť mnohé štáty sveta a žiadny nepriateľ ich nepremôže. Nepropadnú neresti, nezmenia svoje náboženstvo a navždy si zachovajú svoj spôsob života a zvyky. Ale nebezpečenstvo čaká na tých, ktorí zanedbávajú moju vôľu a neposlúchajú sa navzájom. Každý klan totiž skončí v iných krajinách, kde sa nezaťažený jediným pokynom zmieša s usadeným obyvateľstvom, rozpustí sa v ňom a stratí svoje korene. Potom, ponechajúc len svoje deti a vnúčatá, Oguz Chán prikázal: nech mi ktokoľvek z vás dá jeden šíp. Dali mu šíp a on ho ľahko zlomil. Svojim dvom synom povedal: daj mi dva šípy. Dali mi dva šípy. Rýchlo
sa vysporiadal aj s nimi. Od troch synov zobral šíp a ranou do kolena ich zlomil, ale 6 šípov od každého syna sa úderu nepoddalo. Potom zviazal 12 šípov a podal ich svojim synom a vyzval ich, aby vyskúšali svoju silu. Nie, povedali synovia, nedajú sa zlomiť. Na čo Oguzkhan odpovedal: tak aj vy, zachovajte si silu a jednotu, ak ste stále spolu, naučte sa navzájom poslúchať. Odkazujem, že moje miesto po mne zaujme Gungkhan. Pokiaľ je v Gujovej rodine chán, nech Bajad nie je chánom. Bude len bekom svojho klanu, teda bekom pravého krídla. Bajindir sa stane bekom ľavého krídla. Pokiaľ je v tomto poradí prednosť, mladší nech nepreberá zodpovednosť staršieho. Kým je starší brat, mladší by nemal byť bekom. Gajakhan bude chánom 12 chlapcov pravého krídla a 12 chlapcov ľavého krídla. Na príkaz Oguza dostali všetci ľudia príkaz rozdeliť sa podľa svojich schopností. Gramotní a vzdelaní boli poverení správou financií, vedením záznamov o dobytku, staršími a spisovateľmi. S hrdinou sa stali vodcovia. Sporia sanitka dostali do rúk lasa a konie im zverili. Tmavým, nevzdelaným ľuďom poskytli palice a posielali ich pásť ťavy, kravia ovce. Podľa vôle Oguza chána, ak zomrie Juzbazhy, vodca stovky, alebo Elibazhy, vodca 50 ľudí a nezostane po nich žiadny syn, z ich klanu sa vyberie človek, ktorý šikovne narába s koňom a ktorý je rešpektovaný a obávaný ostatnými. Ak si navyše vie upraviť postroj, presne strieľa z luku a vie opraviť luk, je vymenovaný za staršieho klanu. Ak Mingbegovia alebo Tumenbegovia zomrú a nebudú mať syna dediča, spomedzi Minlikov, 1000 ľudí alebo Tumena, 10 000, sa vyberie najstatočnejší, najsilnejší, bojmi preverený veliteľ. Oguzkhan odkázal: ani jeden vodca by nemal sedieť, nechať ho neustále sa hýbať, byť v pohybe. Na jar ho nechajte ísť do letných táborov, strávte ich na sviežých lúkach, na jeseň a zime, na zimných cestách a u pobrežných oblastiach. A potom sa ovečky nevyčerpajú, mlieka bude dosť agatik. Nikto nepozná potrebu a milosť zostúpi na každého. Zatieni ľudí aj po 500, 1000, 10 000 rokoch, bez ohľadu na to, ako dlho, a kde ti zaujmú miesto svojich otcov a budú nasledovať príkazy Oguza chána. Allah ich neopustí, pošle im prosperitu a blahobyt. Celý svet sa bude za nich modliť, prijať im dlhovekosť, silný a nezničiteľný štát. S kráľov a chánov sa narodí veľa synov. Ak staršinovia, bekovia a palvani okolo nich nezachovajú prísnu disciplínu, chanáty sa rozpadnú. A každý začne snívať o Oguzkhanovi, ale ten už nebude existovať. Tumenbegovia, Mingbegovia a Juzbaši budú prichádzať a odchádzať. Môžu ľudia, ktorí neplnia rozkazy Oguza, viesť armádu? Tí, ktorí neposlúchli pokyny vo vlastnej krajine, sú buď ako pes hodený do hlbokej rieky, alebo ako šíp vystrelený do húštiny lesa. Každý, kto je schopný urobiť poriadok vo svojom vlastnom dome, sa hodí na Onbazhy. Ten, kto riadi 10, bude viesť 50 ľudí. To znamená, že je vhodný na použitie. Každý, kto sa vyrovná stovke, sa môže stať Mingbegi. Dobrý Mingbegi urobí Tumenbegi. Ten, kto sa vyrovná s Tumenom, sa môže stať Bojbazhy. Khan Boja je budúci kráľ národa alebo krajiny. Ten, kto udržiava poriadok vo svojom dome, udržiava ho v oblasti a v celej krajine, čím ich zbavuje zlodejov a klamárov. Onbazhy, ktorý nedokázal spravovať svoj dom, by mal byť považovaný za vinného spolu s celou svojou rodinou. Jeho právomoci sa prenášajú na tých najhodnejších z 10. To isté by sa malo robiť si Juzbazhy, Mingbegi a Tumenbegi. Ak niekto mimo armády spácha nečestný čin, príkaz na jeho potrestanie sa prenáša pozdĺž reťazca. Tumenbegi, Mingbegi, Mingbegi, Juzbazhy, Juzbazhy, Elibazhy, Elibazhy, Onbazhy. Trest sa určuje podľa závažnosti previnenia. Za autoritatívne úsudky možno považovať tie, ktoré vyslovili traja vzdelaní muži. Je dôležité, aby sa vaše slovo ani slovo niekoho iného nelíšili od kompetentného názoru. A potom to môže byť vyjadrené nahlas, inak je lepšie mlčať. Za dobrého koňa sa považuje dobre krmený kôň, ktorý nestratil svoju obratnosť, ako aj menej krmený, niekedy dokonca chudý, ale stále rovnako energický. Dobrý kôň je len ten, ktorý chlo beží. Šľachetní velitelia bekov, ktorí idú so svojou armádou na ťaženie, oslavujú svoje mená statočne a statočne. Odvolávajúc sa na všemohúceho, dôverujúc v jeho milosrdenstvo, prosia o dobro a víťazstvá. Mali by pamätať na to, že keď sa blížia k nepriateľovi, musia byť pokorní ako novonarodené tela, ale pri boji by mali byť ako hladný sokol pripravený na lov. Človek nie je slnko, aby sa ukázal ľuďom všade. Tvár manžela je jeho manželkou. Ak žena,
ktorej manžel sa vybral na poľovačku alebo na turistiku, udržiava dom čistý a uprataný, ak hostí a pohostí ich chutným jedlom, takáto žena nepochybne pozdvihne autoritu svojho manžela. Jej dobré meno sa medzi ľuďmi určite preslávi. Dobrého manžela pozná dobrá manželka. Neopatrný manžel a manželka so slabou vôľou sú zlou gazdinou. Keď sa obchodníci vracajú s hodvábmi a tovarom z trhu, sú veselí, silní, plní nádeje. Vojenskí zadáci musia naučiť svojich podriadených presne strieľať, dobre sa držať v sedle a obratne zápasiť na podložke. A potom sa statoční jazdci s levým srdcom naučia veriť v seba, rovnako ako obchodníci veria vo svoje srdcia a stanú sa skutočnými profesionálmi a nebojácnymi bojovníkmi. Ak niekto z vašej rodiny raz poruší zavedený poriadok, treba mu dať slovné pokarhanie. Druhýkrát treba k porušiteľovi pristupovať prísnejšie a potrestať ho podľa jeho púští. Ak je však vinný aj tretíkrát, treba ho poslať preč, do bezduchých pieskov v okolí Khotanu, kam len dvakrát do roka vkročí lovec. Po určitom čase musí byť páchateľ vrátený späť. Ak sa ani potom nespamätá, mal by byť poslaný do väzenia. A to nepomôže, rada starších klanu sa musí ujať páchateľa. Keď uvidíte tých, ktorí sú v núdzi, ako slúžia ľuďom, tak aj slabších, ktorí si odslúžili svoj čas, zamyslite sa nad slovami. Kto nedokáže pomôcť trpiacim, nemôže byť vodcom. Panovníci sú otcovia bezdomovcov a sirôt. Kráľ by mal patrónovať viac ako jeho vlastný otec, ale starostlivosť o chudobného otca a bohatého otca sa líši. Starostlivosť o kráľa je starostlivosťou korunovaného otca. Postaviť dom, ako založiť krajinu, je veľká vec. Kráľ si musí byť vedomý všetkého, čo sa deje. A ak sa pravidelne modlí, organizuje obety, ak sa nikdy neodchýli od svojej viery, potom sa na jeho pôde objaví potomstvo, oddané svojmu ľudu a jeho krajine, vhodné pre náboženstvo a celý svet. Panovník musí zveriť serióznu prácu a vládne záležitosti odborníkom a skúseným ľuďom. Po nainštalovaní neznalého človeka to bude neskôr veľmi ľutovať. Aby nikto nekradol a neškodil iným, mali by byť potrestaní zlodeji a zločinci. Aby sa násilie a tyrania nestali bežnou záležitosťou, je potrebné postaviť sa na stranu tých, ktorí tieto hrôzy sami zažili. Lebo sa hovorilo, kráľ, ktorý netrestá zlodejov a ničomníkov, bije svoj ľud vlastnými rukami a ničí karavánu. Až potom sú zisky, ktoré plynú do kráľovskej pokladnice, čisté, keď panovník môže skoncovať so zlom. Podobenstvo. Anushirva nadil si ľudia pamätali ako impozantného kráľa, ale niekto ho videl vo sne ako veselého a radostného. Na otázku, ako sa mu to podarilo, Adil odpovedal. Nikdy mi nebolo ľúto vinníkov. Neurazil som nevinných. Ak jeden prejaví druhému láskavosť, urobí pre neho dobrý skutok a druhý odpovie vďačne a s úctou, je to prejav slušnosti a ušľachtilosti. Ak armáda a ľud prejavujú česť a úctu panovníkovi, potom si panovník musí vážiť svoj ľud, armádu a občanov krajiny a robiť pre nich všelijaké dobré skutky. Inak to bude zrada. Ak nie sú ľudia, armáda, občania, štát je nemožný. Panovník, ani v hneve, by nemal robiť unáhlené rozhodnutia. Pretože živého človeka možno zabiť, ale mŕtvého nemožno vzkriesiť. To, čo je rozbité, sa nedá obnoviť, ale môže sa rozbiť celok. Pokarhať páchateľa, potrestať ho a potom mu znovu dať moc je ekvivalentné zložiť prísahu odchyteného vlka, že sa nedotkne oviec a zveriť mu stádo. Zlodejom a darebákom by sa nemalo dôverovať. Je lepšie zabiť človeka, ktorého zverstvá sú hrozné, ako ho vyhnať z ľudí, je to ako vyhnať hada z domu do susedného domu. Dobytok a majetok zosnulých by mali byť rozdelené medzi chudobných a bezdomovcov. Vysoko postavení ľudia by účasťou na takomto delení nemali ponižovať svoju dôstojnosť. V tomto smrteľnom svete nič netrvá večne okrem dobrého mena. Nemôžete zničiť nepriateľa, ktorý súhlasil so zmierením a dohodou. Naopak, niektoré z nich by ste mali vtiahnuť do svojich priateľov. Nespravodlivý kráľ je ako oráč, ktorý po zasiatí prosa alebo jačmeňa čaká na úrodu pšenice. Nemôžete uraziť slabých a bezbranných, pretože aj mravce, keď sú zjednotené, môžu zneškodniť leva alebo tigra. Po smrti Oguza chána podľa jeho vôle nastúpil na trón jeho najstarší syn Gunghan. Za svojho poradcu menuje staršieho vezíra, otca Erkila Khoju. Najmúdrejší vezír hovorí Gunghanovi. Oguz bol veľký vládca, dobil mnoho štátov sveta, vlastnil veľké bohatstvo a toto všetko zanechal vám, svojim synom. Pán dal každému z vás štyroch synov. A nedaj Bože, aby sa následne začali hádať bez zdieľania moci. Mier medzi nimi je možný, ak každý dostane hodnosť, meno, moc, svoje vlastné znamenie a pečať. Využijú ich na pečatenie objednávok, označovanie šperkov, značkovanie koní a oviec. A potom sa nikto z nich nebude medzi sebou hádať, ich cestu budú poznať ich deti a všetci ich potomkovia a to sa stane základom pre budovanie neotrasiteľného štátu. Gunghan schválil návrh Erkila Khoju a nariadil mu, aby zhromaždil všetkých bratov,
mudrcov, serdarov, starších a usporiadal radu. Potom bol prijatý súbor pravidiel pre ďalšiu správu štátu, nariadenia o správaní, zvykoch a tradíciách a šiesti synovia Oguza chána boli rozdelení do vetiev Bozuk a Uchok. Ľavé a pravé krídlo klanu dostalo svoje mená, deti, svoje prezývky, značky a znaky. Od 24 synov sa hierarchia rozvedvila podľa synovského princípu, pričom mená synov sa priradili menám kmeňa. Každá vetva z 24 vetiev zodpovedala názvu konkrétnej šelmy. Kmeň, ktorého maskotom sa toto zviera stalo, ho nemohol zabiť ani jesť jeho meso. Aby na všemožných hostinách a akciách vládol pokoj a harmónia, aby sa príbuzní nehádali kvôli kúsku mesa, každá vetva rodiny mala nárok na určitú časť mesovej mŕtvoly. Ak zabijete len jednu ovce alebo všetkých 100, povedal kód inštrukcií, rozdeľte meso tak, ako je tu uvedené. Nech to každý zje so svojimi deťmi a nukermi. Zákonník uvádzal, ak je niekto vinný alebo spácha trestný čin, bez ohľadu na to, či je blízky alebo vzdialeným príbuzným hodnostára, nikto z nich nemá právo zasahovať do procesu potrestania. Ak sa niekto pokúsi ochrániť zločinca, on sám by mal byť potrestaný spustením meča na hlavu, aby to bolo pre ostatných dehonestujúce. A znova, nech je zvolený za vládcu jeden z klanu Bozuk, ale v žiadnom prípade nie dvaja. Ak je jeden chán, ľudia sa zreformujú, ak budú dvaja, ľudia sa skazia. Mudrci, ktorí zomreli, povedali, na jednu vinu neexistujú dva meče. Dvaja manželia si nemôžu vziať jednu ženu. Dvaja emíry sa nezmestia do jednej krajiny. Starší z rodiny Oguz Khan sa na tejto rade rozhodli. Pokiaľ budeme nažive, budeme sa riadiť týmito pravidlami. Ak sú synovia narodení z nás slušní ľudia, potom sa aj oni budú riadiť týmito pokynmi. Ešte báci by sa mali radšej stiahnuť. Starší podpísali súbor pravidiel a dali naň svoje pečate. Táto dohoda platila po všetky nasledujúce 1000 ročia, inak by sa k nám nedostali príslovia a výroky, v ktorých sa objavujú mená synov a vnukov Oguza Khana. Jeden z nich znie. Hlavou ľudu je skala, Bajat. Sila štátu založeného turkménskym Oguzom chánom spočíva v prísnom dodržiavaní zavedeného poriadku. Je všeobecne známe. Kde je poriadok, tam je úspech. Turkméni, veľkí dedičia veľkých tradícií. Aj dnes sa držíme poriadku, ktorý zaviedol pred mnohými tisíckami rokov človek, ktorého múdrosť, ktorá žila po stáročia, nám bola daná v podobe božského daru, ktorý zatienil našu cestu a pozvetil náš svetový poriadok mocou všetkého, dobytie pravdy, nezničiteľná láskavosť a neohrozená spravodlivosť. Ak hlbšie študujete dedičstvo Oguza Khana, uvidíte, aká bezodná bola myseľ tohto muža. Každá jeho myšlienka, ako huby na jar, klíčila nová a nová. Trblietavý ako diamant so stovkami, tisíckami fazied, bol pochovaný vo svojich hĺbkach tajomstvom, pripravený byť každú sekundu znovu odhalený. Oguz Khan Turkménska zanechala po sebe odkaz rovný spisom prorokov. Ale prorokov možno pochopiť len srdcom, iba dušou. Tie isté slová majú často rôzne účinky. Rovnako ako guľky vystrelené z hlavne, len niekoľko z nich dosiahne svoj cieľ. Ak pes šteká, jeho majiteľ by mal odísť z domu a pozrieť sa, čo ho trápi. Počúvajte a vedzte, ako počúvať. Pretože aj zvieratá majú sluch, ale vy ste ľudia a máte schopnosť počuť, čo hovorí vaše srdce. Hovoríme, že mesiace a roky plynú rýchlo, nie, nie je to tak, roky a mesiace plynú pomaly, je to náš život, ktorý je pominuteľný. Z našej 50-ročnej minulosti sa k nám dostalo neoceniteľné duchovné dedičstvo. Nie je ľahké ho pochopiť, nie každý, dokonca aj vzdelaný človek, dokáže pochopiť jeho hlboký, skrytý význam. Musí sa interpretovať ako Korán a človek sa musí naučiť extrahovať jeho skrytý význam. Ako sa to robí pri čítaní súr svätého Koránu? Meno Oguza Khana z Turkménska symbolizuje nebo a zem. Mená jeho šiestich synov symbolizujú šesť častí sveta. Monštrum Kiat, ktoré zabil Turkmén Oguz Khan, bolo totémom náboženstva, ktoré existovalo pred érou Oguz Khan. Vlk zelenej farby s farebným nádychom, ktorý rýchlosťou blesku zostupuje z neba, je pozvetným idolom našej druhej éry, nekonečne vzdialenej a neuveriteľne blízko, lebo duch nepozná hranice. Človek sa musí v mladosti rozhodnúť pre dve najdôležitejšie otázky svojho života. Vybrať si povolanie, ktoré sa neskôr stane zmyslom života a stretnúť milovaného človeka, ktorý mu osvetlí život. Prorok Mohamed mal tiež dve úlohy. Zničiť pohanstvo s jeho nespočetnými modlami a zjednotiť ľudí vierou v jedného Allaha. Oguz Khan Turkmen vyriešil dve najťažšie úlohy. Vziať moc do vlastných rúk a vytvoriť úplne novú spoločnosť, vybudovať nový život. Aj pre nás, potomkov Oguza Khana, život predstavoval dve ťažké úlohy. Položiť základy zlatej budúcnosti a vzkriesiť a pochopiť našu slávnu minulosť. Ale ak chceme držať krok so životom, ak horíme túžbou naplniť naše vznešené ciele, musíme sa naučiť žiť tak, aby život, kypel, nepretiekol popri nás, ale prenikal do nás, rovnako dlho. Očakávaný, liečivý dážď preniká zemou. Naši predkovia vedeli správne
správne pristupovať k životu. Pred začatím akéhokoľvek podnikania Turkmen počúva svoj vnútorný hlas a radí sa s ním. Veď vo vnútri každého človeka je Boh. Pozornejšie počúvajte svoj vnútorný hlas, dôveruj mu. Žiť čestne nie je ľahké. Dokonca aj plameň, ktorý dáva teplo a osvetľuje svojim svetlom, zuhoľuje všetko, čoho sa dotkne. Buďte opatrní, pretože keď chcete urobiť dobrý skutok, môžete náhodne spôsobiť zlo. Dostali sme zmluvu od nášho predka Oguza Khana. Koľko si ty, musíš niesť toľko nákladu. Ak ste silný, potom je váš náklad veľký, ak ste malý, potom je váš náklad malý. Ak ste vlastníkom svojho domu, ste zodpovední za svoju rodinu. Ak ste starší z dediny, ste zodpovední za svojich spoluobčanov. Ak ste chán, ste zodpovední za ľudí. Ak ste serdar, si zodpovední za celú krajinu. Toto podobenstvo sa k nám dostalo z dávnych čias. Jeden chudák, ktorého prenasledovali nekonečné zlyhania, bol taký zúfalý, že začal reptať na svoj osud a preklínať všetko na svete vrátane Boha. A potom anjel zostúpi na zem a prejaví súcitný záujem o život chudobného muža. Stále sa na ňu sťažuje. Anjel ho vyzve, aby si do mesiaca našiel vhodnejší osud. Chudák chodil po celom okolí, pozorne si prezeral osudy iných, no žiaden mu nevyhovoval. Potom mu anjel poradil, aby vzal osud najprosperujúcejšej a najuznávanejšej baji v tejto oblasti. Nechcem jeho osud, pretože nemá deti. Potom si vezmite osud chána veľkej krajiny, ktorý má na výber 4 synov. Ale nie som unavený životom, aby som sa pri prvom zavolaní mohol ponáhľať tam, kde sa rozruch začal. Anjel ponúka ten osud aj tento, nakoniec chudák uzná, že je lepšie ostať pri svojom podiele, lebo drahšie sa nedá zohnať. Toto sú múdre podobenstvá, ktoré zložili naši predkovia. Poznali tajomstvo ľudského údelu a odtiaľ pochádza ich múdrosť a trpezlivosť. O, Turkmeni, moji príbuzní, potomkovia veľkého a múdreho ľudu, dbajte na túto múdrosť. Buďte trpezliví a veselí, nesťažujte sa na svoj osud. Nemali by ste sa sťažovať na svoj život, veľa dobrého to neprinesie. To len kazí náladu a vedie k neúspechu. Nesťažujte sa, hľadajte východisko z ťažkej situácie. Neexistujú beznádejné situácie. Pán, ktorý vystavuje človeka chorobe, posiela na ňu aj liek. Len duchovný človek má šťastie, len silný duch sa šťastím usmieva. Vládca veľkej krajiny, Oguz Khan Turkmensko, nevyťahuje meč z požvy, vyťahuje zo srdca slová, ktoré tam vložil pán. S nimi, ako by to boli horúce rožky z tamdyru, dobil celý svet a povolal svojich príbuzných k večnej viere a duchovnej čistote. Vere, keď sa egyptskí faraóni vyhlasovali za božích synov, hľadajúc nesmrteľnosť v kamenných pyramídach, náš predok Oguz Khan, oblečený do zlatej reťaze a železného brnenia, začal svoj večný život. Jeho nesmrteľnosť spočíva v legendách a rozprávkach, v duchu a vedomí jeho ľudu. Slávny historik Rizanur poskytuje o predkovi Turkménov Oguz Khanovi tieto informácie. Oguz Khan je národným prorokom Turkménov. Jeho meno sa však medzi menami prorokov neuvádza, ale pod menom Turk ho možno nájsť v starých arabských knihách Ibrania v Talmude. Po útoku na celý svet dal Oguz Khan meno 5 turkickým kmeňom. Vládol 116 rokov. V skutočnosti je však toto obdobie zjavne oveľa kratšie, keďže Turkmeni mali inú chronológiu, uvádza Rizanur v spoločnej turkickej histórii, ktorú napísal na začiatku 20. storočia. Štátnosť Turkménov sa začína Oguz Khanom, rovnako ako celý spôsob života ľudí, ich tradície a zvyky. S jeho menom sú spojené aj všetky prorocké výroky, múdre podobenstvá a legendy. Kto ctí staršieho, stane sa bekom, a kto ctí beka, stane sa milovaným. Ak chceš predať podložku z plsti, predaj ju susedovi, a keď k nemu prídeš, sám si na ňu sadneš. Kto nemá staršieho, nemôže mať mladšieho. Kto nemá staré, nebude mať nové. Jeden dedinčan je môj príbuzný. Mám staršieho brata, nemám žiadne starosti. Mám mladšieho brata, mám inera, iner je plemeno silnej ťavy. Považujte sa za mlieko a smotanu svojho priateľa. V súdny deň vám sused príde na pomoc. Oguz Khan nariadil rešpektovať staršieho, aj keď je len o jeden deň starší. Neexistuje žiadny dospelý, choďte k ulema, povedal a vyzval na rešpekt voči vzdelanému človeku. Naši predkovia mali príslovie. Nehovoriac o tých, ktorí čítajú knihy, dokonca aj tí, ktorí ich počúvajú, sú hodní ľudia. Humanizmus a filantropiu mal v krvi Oguz Khan, ktorý si podľa legendy adoptoval syna zosnulého bojovníka. Nie len Oguz Khan, ale aj následní turkménsky vládcovia a sultáni, vychovávaní jeho príkladom, sa nepúšťali do lúpeží a neznášali neopodstatnenú tyraniu. Oguz Khan je veľká historická postava, globálne zmýšľajúci človek, ktorý si vytvoril vlastnú cestu, založil vlastné náboženstvo a povýšil ostatné štáty a národy na svoju úroveň. Oguz Khan dokázal, že večnosť sa dá dosiahnuť iba prostredníctvom ľudskej mysle. Duchovný odkaz, ktorý zanechal, k nám prišiel spred 5000 rokov, aby osvetlil náš dnešný život. Ak ma niekto o niečo požiadal, nikdy som nepovedal nie. Vedel som rozhodnúť
rozlíšiť dobro od zla a preto som dosiahol svoj cieľ. Svoje úmysly som pred ľuďmi neskrýval a tak som si získal ich dôveru. Presvedčil som ľudí nie zbraňami, ale láskavými slovami. Nikomu som sa nevyhrážal, nespôsobil som škodu, ale ak mi niekto ublížil, vydržal som to. Keďže bol spravodlivý, dokázal zjednotiť svojich ľudí. Ak ľudia neschvaľujú cestu, ktorú ste si zvolili, nespoliehajte sa na úspech. Ten, kto utláča svoj ľud, si kope vlastný hrob. Ten, kto utláča svoj ľud, je ako nepriateľ. V tomto prípade sa bude radovať iba nepriateľ. Žiadna iná cesta ako spravodlivá nie je vhodná pre panovníka. Veľké štáty založené Oguzom Chánom sa datujú mnoho stoviek rokov dozadu, rovnako ako abeceda, ktorú zostavil Elibius. Nevieme, kedy zmizol, ale báseň krásnych 25 od básnika Sheidaya, ktorý žil pred 300 rokmi, znie ako rekviem za stratenú abecedu Oguza Chána. Tak príjemné pre ucho nádherných 25. Zistil som medzi nimi samohlásky, nádherných 25. 7 z nich je tak hlasných, zvyšných 18 je nepočujúcich. Študovali sme ťa 3000 rokov, nádherných 25. Sheidaji hovorí, že to nebude lepšie, smútime za tebou. Teraz si počkáme a zmizneš, krásna 25. Moji drahí príbuzní, ako dedičia našich veľkých ľudí musíme odhaliť kultúrne a literárne hodnoty našich predkov ukryté pod prachom storočí a vdýchnuť im život. Je to naša synovská povinnosť voči našim otcom a starým otcom. V každej chvíli hromžila sláva nástupcov 24 turkménskych kmeňov. V rodine Oguzkhan sa dlho zachovala kráľovská dôstojnosť. Napríklad v rodine Salira iných vetvách boli vážení panovníci. Vére blízkej prorokovi Pihamberovi Alaihis Salamovi z rodiny Bajatovcov vznikol Gorkutata. Mal dar veštca a medzi Oguzovými príbuznými bol známy ako mudrc mudrcov. Inšpiroval ho sám Allah. Každý, kto si prečíta knihu Gorkutata, v nej nájde obrázky inteligentných a rozumných Oguzových bekov, bohatých, zjednotených, obdarených širokým rozhľadom. Tento epos je skvelým svedectvom o tom, ako inšpirovalo umenie Oguzeovcov, ako si vážili života, ako sa oň zaujímali. Bolo to obdobie rastúceho povedomia Turkménov, ktorí sa chválili svojou silou a boli hrdí na svoju krajinu, ktorej bohatstvo sa tiesnilo na zemi aj v podzemí. Toto pokrokové vedomie už presahuje oheň a modlárstvo, vyrastá z neho, tak ako deti vyrastajú zo svojich šiat. Cesta Turkménov je cestou ich prijatia islamu a ich postoja k tomuto náboženstvu. História zachovala list, ktorý poslal 4. kalif Hezreti Ali vládcovi Merumahie. Hovorí, v mene veľkého a milosrdného Allaha, mier s tým, kto kráča po spravodlivej ceste. Prišiel za mnou samotný Marzban Meru oraz Maghia a potešilo ma to. Tento list objasňuje jednu záhadnú okolnosť. Prečo Turkmeni Meru po prvý raz v histórii zanedbali tradície svojich predkov a zozbrojeným nepriateľom, ktorý k ním prišiel, nie len že nebojovali, ale otvorili mu aj brány pevnosti. Jedným z prvých, ktorí konvertovali na islam a vykonávali hadž do Mekky Mediny, bol duchovný vodca Turkménov, v podstate prorok, Gorkutata. Svojím životom a dielom výrazne prispel k posilneniu ducha ľudí, ktorí prijali islam, najmä niektoré jeho ustanovenia, ako dar z nebies, východ do širokých priestorov života a tvorivosti. Preto Turkmeni tak ľahko prijali nové náboženstvo. Preto spokojnou dôstojnosťou otvorili brány bojovníkom islamu. A takých neodbitných Oguzov ako Delhi Domrul a Delhi Garchar bolo možné potlačiť iba pomocou islamu, ako inak by sa mohli podriadiť. Študent, ktorý ovláda vedu učiteľa, ho nahrádza. Taleb, ktorý ovláda vedu v jednej madrase, hľadá ďalšiu. Po dosiahnutí dospelosti človek zmení dom svojho otca za svoj vlastný. V čase, keď islam prišiel do tejto krajiny pod zelenou zástavou, už Oguzovia opustili vplyv predchádzajúcich náboženstiev a hľadali novú myšlienku, nový svetonázor. A hoci takéto náboženstvo neexistovalo, pre Oguzov ho nahradil duch veľkého Oguzchána. Toto povedal svojej snúbenici. Teraz si so mnou zasnúbená. Ak spoznáte Božiu jednotu, ak dušou a srdcom veríte v nebo, potom si vás vezmem a budem vás milovať celým svojím srdcom. A takto dievča odpovedalo. Nepoznám skutočného Boha a neviem o ňom nič, ale budem prísne plniť všetky vaše príkazy, poslúchať vás vo všetkom. Na čo Oguz hovorí. Toto je sen môjho srdca. Prikazujem ti, aby si veril v Božiu pravdu a poslúchal ju. Turkmeni uctievajú islam a obohacujú ho svojou spiritualitou. Po prečítaní modlitby a vykonaní namaz, ako by doplňali prečítané súry, sa obracajú na Všemohúceho so svojimi špeciálnymi modlitbami, vyjadrujúc to, čo sa nahromadilo v ich dušiach. Napriek tomu, že to v islame nie je akceptované, Turkmeni si uctievajú hroby svojich predkov, obracajú sa k ich duchu a žiadajú ich o pomoc. Táto tradícia sa vyvinula dávno pred objavením sa hlavných náboženstiev vo svete, pretože Turkmeni od nepamäti uctievali zosnulých príbuzných ako sprostredkovateľov medzi dvoma svetmi. Turkmeni nemali knihu, ktorá by definovala súbor pravidiel pre vieru v Boha, čo im tiež pomohlo
pomohlo prijať islám s čistým srdcom. Zakladatelia pohanského náboženstva, anadhematizovaní proroci Mazda Kaman, sa pokúsili zmeniť náboženstvo uctievania ohňa, dosiahli zovšeobecnenie majetku, bohatstva a dokonca aj žien. To všetko nemalo nič spoločné s morálkou Turkménov. Historik z 10. storočia Ibn Fadlan napísal, Turkmeni nenútia svoje ženy, aby si zakrývali tváre, ako to robia susedné národy. Ich ženy sú slobodnejšie, hoci im zhýralosť vôbec nie je známa. Pamätám si, ako sa v Gorku tata nepriateľ zdrogovaný vínom pokúšal zosmiešniť manželku vodcu Salira Gazana. Keď sa priblíži k zajatcom, pýta sa, kto z vás je Burlak Hatin? Všetci odpovedajú jedným hlasom, ja som Burlak Hatin. Potom sa nepriateľ uchýli k prefíkanosti. Opäť meso jej syna, zjedia ho všetci okrem matky. Keď o tom Burlak Hatin počula, radí sa so svojím synom. Čo mám robiť, jesť tvoje meso alebo obetovať česť svojho otca? Syn nahnevane pokarhá svoju matku, ktorá sa odvážila priznať samotnú myšlienku zneúctiť jeho otca. Sakra tvoje pery, a nechajte si vyschnúť jazyk. Keby som mal povinnosť voči mame, nebola žiadna povinnosť voči Bohu. Vstal by som zo svojho miesta, chytil by som ťa za hrdlo, pošliapal by som ťa petami, tvoja biela tvár rozmazal by som to na čiernu zem. Nech ma zabijú, nech mi usmažia meso, dajú to 40 dcéram, oni budú jesť jeden kus naraz a vy dva. Len zachráň česť môjho otca. Keď čítate knihu Gorku tata, ste hrdí na svoj ľud, vaša duša je naplnená dobrom. Všetky kapitoly knihy obsahujú svetosť, myšlienky a vyznanie. História každého národa je ako veľká rieka prameniaca z potoka, ale v našej histórii sa všetko opakuje. V živote Turkménov už nastal zlatý vek, renesancia, ktorá preslávila ľudí na celom svete. A ak pri počiatkoch turkménskej histórie stojí Oguz Chán, jazdiaci na okrídlenom koni v reťazi vyrobenej z rídzeho zlata, dnes ho korunujú slávni potomkovia Oguzov so zelenou zástavou v rukách. Boli to oni, ktorí otvorili zlaté brány ich zlatému veku. Práve oni musia nanovo osláviť svoju rodinu, vytiahnuť spod prachu storočí veľké hodnoty svojich predkov a vdýchnuť im nový život. Turkméni, sme ľud, ktorého dnešní synovia musia povzniesť. Sme ľud, ktorého synovia sa ešte musia stať veľkými, aby pochopili cestu svojich otcov. Skutočne zamilovaný, vážňou prekypujúci mladík nevníma iné dievčatá okrem svojej milovanej, považuje ju za dar z neba. Ale na rozdiel od milenca, ktorý prišiel o hlavu, sa na našich ľudí pozeráme triezvými očami, očami milujúceho syna, ktorý cíti spravodlivú a oprávnenú hrdosť. Milujeme našu krajinu, našich ľudí, náš štát a táto láska sa každým dňom stupňuje. Koniec koncov, čím viac dreva pridáte do ohňa, tým jasnejšie horí. Čím častejšie modlitbu hovoríte, tým silnejší je jej účinok. Moji milovaní bratia, sme synovia ľudu, ktorý bol celé storočie v otroctve, synovia, ktorí celé storočie nemali príležitosť milovať svoju zem, svoj ľud, poznať, oceniť svoje korene. Učíme sa z toho života, začíname chápať, že len veľkí potomkovia dokážu pochopiť hĺbku a veľkosť histórie. Stále sa musíme stať veľkými, aby sme pochopili veľkosť našich ľudí. Musíme dosiahnuť dokonalosť, aby sme ocenili jasnú múdrosť turkménskeho Oguza Chána. Príde čas a zahreje nielen dušu Turkménov, ale aj každého rozumného človeka na svete, ktorého to ťahá k pravde a dobru. Turkmeni sú veľkí ľudia, čo môže pochopiť len veľký človek, ktorý dosiahol dokonalosť. Pri ďalšom obrate dejín, hrdí na našich predkov vspínajúcich sa na koňoch, chcem k ním podať ruku, vyliať si dušu, ale sú zaneprázdnení svojimi starosťami, starosťami o večné. Zrazu sa spoza sivých, prastarých vrchov ozve dušu vzrušujúci hlas Gorogli. Poď, Bekz, vypijeme víno, poďme sa trochu porozprávať, vyrazme dých, zaženieme nepriateľa, uvoľníme cestu, kráčajme starodávnou cestou Turkménov. Nalejte aj mne, naplňte misku, milujem všetkých Turkménov na svete, milujem týchto ľudí. Gorogli, som tu, kričíš, ale ako odpoveď je počuť len ustupujúce dupot kopít. Do očí sa mi tlačia malé trpké slzy. A na vrchole hory, kde práve stál Gorogli, sa zostupuje hmlistý opar. Už od 30. rokov 20. storočia sa Turkmeni pohybovali na koňoch a so zbraňami v rukách. Nebol to len spôsob života, bola to podsta tradícií. Cesta vydláždená Oguzom Chánom viedla turkménsky ľud cez tisíc ročia. Turkmeni presne vedia, z ktorej vetvy Oguzov pochádza ten či onen emír, ten či onen veliteľ či básnik. Spolu so všetkými svojimi príbuznými žil Gorku tata na turkménskej pôde 500 rokov. A až potom, už v tretej ére turkménskych dejín, sa stal Seljukbek turkménským chánom. Sultáni z rodu seldžuckých Turkménov a ich potomkovia boli veľkí, slávni panovníci provincií Irána, Turan, Egypta, Čína. Ich krátka história, uvedená nižšie na stránkach ruhnami, je súčasťou histórie Oguzu. Seldžuckí Turkmeni a ich štáty. Seldžuckí Turkmeni sú špeciálnou vrstvou turkménskej histórie, ktorá pohltila celé dedičstvo Oguzov. Hranice ríše siahali od
od Egypta, Malej Ázie a Kaukazu až po Veľký čínsky múr. V stredoveku vznikli desiatky seldžuckých kráľovstiev. Bekstvo Turkménov z Tuluny 868-905, bekstvo turkménskych Igvchidi 935-969, Izmir bedom Turkménov 1081-1098, bekstvo turkménskeho Dilmachoguhlari 1085-1192, začiatok Danizhment Turkménov 1092-1178, veľký štát oguzských Turkménov Jabgu, VX storočia, Karaghanický štát Turkménov 840-1212, Ghaznavický štát Turkménov 916-1187, Veľká ríša seldžuckých Turkménov 1040-1194, štát seldžuckých Turkménov v Shame 1092-1117, štát seldžuckých Turkménov v Kermane 1092-1307, seldžucký štát v Rume 1092-1307, štát Kuniaurgen v Turkménsko 1097-1231, štát turkménskych jazírov storočia Ksiksii, štát turkménskych Salirs storočia Ksiuksvi, turkménsky štát Agoyunli 1350-1502, štát turkménska Garagoyunli 1410-1468, turkménsko-osmanská ríša. Osmanská ríša, v Európe sa slová Turkmenia Osman spojili a dostali slovo osmanská 1299-1922, mamlucký štát 1250-1323, štát Khalaj Turkménska 1202-1323, sultanát turkménskeho Dilli, Dehli 1206-1414, štát turkménskych Togalakov 1414-1555, štát turkménskych Safavitov 1501-1736, štát turkménskych Aušárov 1736-1796, štát turkménskych Gajarov 1779-1924. Ako je zrejmé z tohto zoznamu, štát Kuniaurgen v Turkménov sa stal priamým pokračovaním štátu Seldžuk. Po jej rozpade vznikli desiatky samostatných štátov, čiže bekstvov, bekstvo, klan Bekov, bekstvo Turkménov Saltik 1092-1202, bekstvo turkménskych Achlat z Halarov 1100-1207, bedom Artikovcov Turkménov 1102-1408, turkménsky Bekdom Sinoinal 1098-1183, turkménske bekstvo Menguihliler 1072-1277, bekty z turkménskych Bekteginov 1146-1232, turkménsky Bekdom Chopanových synov 1227-1309, turkménsky Bekdom synov Garamanových 1256-1483, turkménsky Bekdom synov Inancha 1261-1368, turkménsky Bekdom synov Saghipáta 1275-1341, turkménsky Bekdom synov Pervana 1277-1322, turkménske prosby synov Mentezhe 1290-1382, turkménske zbehnutie synov Yandara 1299-1462, turkménsky Bekdom synov Karesiho 1297-1360, turkménske prosby synov Germiliana 1300-1423, turkménsky Bekdom synov Khamita 1301-1423, turkménsky Bekdom Sarichánových synov 1302-1410, turkménsky Bekdom Aydinových synov 1308-1426, turkménsky Bekdom Tekeových synov 1321-1390, turkménsky Bekdom synov Eretnosa 1335-1381, turkménske prosby synov Dulkadira 1339-1521, turkménska Bekty synov Ramadánu 1325-1608, turkménsky Bekdom z Doburcha Turku 1354-1417, turkménske prosby Kazi Burhanuddin Ahmedi 1381-1398, turkménsky Bekdom synov Eshrefa
od 13. storočia do roku 1326, turkmenský Begdom synov Barchema, 12. storočie, turkmenský Begdom synov Tajuddina, 1348-1428, turkmenský Begdom synov Jarlika, 12. storočie, turkmenská Bektie Mírových synov, Ksiu, storočie, štát Turkmenská Atabek zbory, 1117-1154, štát Turkmenská Atabek zenny, 1227-1259, štát Turkmenská Atabek Sildenizli, 1146-1225, štát Turkmenská Atabek Salgir, Salir, 1147-1284. Názvy týchto bekstiev pochádzajú najskôr z mien turkmenských kmeňov Oghuz, Selčuk a Kuniaurgen, no neskôr sa bekstvá natoľko zblížili s ľudom, že ich začali nazývať menami synov zakladateľa TZV, klanu, pričom všetci jeho členovia sa považovali za synov. Každý z týchto utečencov bol malý štát. Je príznačné, že bekstvo vzniknuté po páde štátu selčuckých Turkménov, ako aj po páde štátu kuniaurgenčských Turkménov úplne nezaniklo, ale časom sa turkménske plyny spojili do rozrastajúcej sa Osmanskej ríše. Počnúc 30. rokmi 11. storočia sa v histórii turkménskeho ľudu začala éra veľkých premien. Turkménski vodcovia bratia Togrulbek 993-1063 a Hagribek 991-1061 založili turkménsku selčuckú ríšu, neskôr TZV, veľký. Boli to synovia Mikaila a vnúčatá zakladateľa klanu Selčuk, Bejadukaka. Ich skutočné mená sú Davut a Muhammed. Hagri a Togrul sú pseudonymy zosobňujúce orla kráľovského, práve orol kráľovský symbolizoval ducha Turkménov v tretej ére. V roku 1040 Hagribek a Togrulbek porazili armádu štátu Mahmud Ghaznali, počom začal selčucký štát naberať na sile. Hagribej, prezývaný Chán Chánov, sa vyhlasuje za vládcu Mervu a Togrulbej z Nizhapuru. Veľmi skoro Balgh, Jurjan, Tabaristan, Kuniaurgen a neskôr Jibal, Hemedan, Dinavar, Khulvan, Reja Isfahan sa pripojili k štátu selčuckých Turkménov. V roku 1055 vstúpil Togrulbej do hlavného mesta kalifátu Bagdadu, kde bol vyhlásený za sultána. Jemu udelená hodnosť rovnajúca sa kráľovi veľkého štátu. Počas vlády vnuka Hagribej Alpa Arslana sa turkmenský štát Selčukov rozrástol do obrovských rozmerov a zbieral hold od desiatok štátov a stoviek chanátov. Turkmeni bekského vládcu, Turkmen Atabek Sofarbela, 539-630-1244-1233. V roku 1144-539 Imameddin Zenni vymenoval jedného z turkmenských vojenských vodcov Zeyneddina Ali Kuchukbega za vládcu v Mosule a v roku 1149-544 ho podriadil vláde Sanjar, potom dobil Harran, Tekrit, Irbil, Arbelun a iné provincie. Po smrti Zeyneddina sa jeho najstarší syn Muzaffar ad-Din Gokberi v obave o svoj život utiahol do Harranu. Potom Irbil prechádza na Zeyneddinovho najmladšieho syna Zeyneddina Yusupa, ktorého patrónom je emir Mujahiddin Gaimas. Po jeho smrti v roku 1190-589 vtedajší najvyšší vládca Shamu a Mezopotámie vymenoval Saladdina Muzaffar ad-Dina Gokberiho za nástupcu svojho brata Virbile a Sahrazur. Gokberi previedol svoje bývalé majetky, hlavne Harran, Ruhan, Eddesu a Sumeisad, na svojho synovca Tagieddina Omara. Gokberi zomrel v roku 1233-630. Keďže nemal syna, odkázal Irbil abbasidským kalifom. Turkmeni z Artiku, v Diyarbakire, 495-712-1101-1312. Sultán Tutus z Damasku, ktorý dobil Jeruzalem, ustanovil svojho dôveryhodného veliteľa Artika bin Aksaba za vládcu mesta. Artikovi synovia Sukmana Ilgazi sa preslávili v bitke s palestínskym kráľom. V roku 1091 Sukmana Ilgazi zdedili majetky svojho otca. V roku 1101 turkmenský selčukský sultán Muhammed vymenoval Ilgaziho za vládcu Bagdadu. V tom istom roku sa Sukman stal vodcom pevnosti Kauf v Diyarbakire, čo skoro pripojil Mardin k Diyarbakiru. V roku 1108 bol Mardin preložený k Sukmanovmu bratovi Ilgazimu. Od tohto obdobia boli Turkmeni z Artiku rozdelení do dvoch vetiev. Niektorí vládli v Kaif, iní v Mardine. Turkmeni z Artiku prikladali veľký význam vzdelaniu a štúdiu vied. Objavy v ich ére sa zapísali do dejín svetovej vedy. Turkmenskí králi v Arménsku 493-604-1110-1207. Sukman il-Kutbi bol otrokom selčuckého Turkmana Kutbeddina Ismaila,
ktorý kedysi vládol v azerbajdžanskom meste Maranda. V roku 1100 odobral Mervanilarom arménske mesto Khelat. Jeho potomkovia a ich mamlúkovia vládli týmto provinciám stovky rokov až do roku 1207, kedy ich zajali Ejúbovia, turkménske Atabegi v Azerbajdžane. 450-560-1097-1165. Shemseddin Ildeniz je pôvodom Kipchak Turkmén. Bol to autoritatívny, vzdelaný Atabek, ktorý dal dobré vzdelanie a výchovu niekoľkým vysoko postaveným synom. V Azerbajdžane preberá moc do svojich rúk a majstrovsky riadi provinciu. Jeho syn Muhammed prevzal nielen jeho osobné majetky, ale aj majetky seldžuckých Turkménov. Muhammedovým nástupcom je jeho brat, bývalý guvernér Azerbajdžanu Gizil Arslan, ktorý je ocenený hodnosťou emíra emírov. Pri pokuse získať nezávislosť bol zabitý. Jeho dvaja synovci, ktorí sa stali jeho dedičmi, boli tiež zabití kvôli ich arogancii. Turkménsky Salirs, turkménsky Atabegs v Parse. 543-686-1148-1287. Salir bol vodcom skupiny Turkménov, ktorí sa presťahovali do Khorasanu a po niekoľkých kampaniach sa pripojili k seldžuckému sultánovi Toghrulbegovi. Toghrulbej ho menuje za svojho vojenského vodcu. Jeden zo Salirových potomkov, Shunkarbek Madut, dobil v roku 1148 provinciu Pars, 543 a založil v nej svoju kmeňovú komunitu. Existoval 1,5 storočia. Atabek Sagdi bol chránencom kráľov Kuniaurgen, boli mu dané Istakhra a Shguran. Atabek Abu Bekr zasa dobije mongolského chána Ogedeja a za tomu je ako odmena udelená hodnosť Gutlikhan. Neskôr boli Atabegovia chránencami iba Mongolov. Poslednou z nich bola princezná Abisch, manželka syna Hulagu Menglidemira. Básnik Sagda žil v paláci Atabega Abu Bekra. Turkmenský Chazarasp, turkmenský Atabegovia v Luristane. 543-740-1148-1339. Zakladateľom tohto kmeňového spoločenstva bol vojenský vodca Abu Taghir. V roku 1148-543 dobil spolu s turkmenskými Atabegmi Salirsmi veľký Luristan. Čoskoro sa jeho majetok rozšíril v dôsledku anexie provincie Khuzistan, ktorú mu dal mongolský chán Abaga. Po Arghunovej smrti Atabeka Frasiapi dobije Isfahán, ale je za to potrestaný. Malá kmeňová komunita Isfahán s hlavným mestom Idaj existovala do roku 1339-740. Podľa niektorých správ kráľ Yusupi pripojil k svojmu majetku mestá Shuster, Huvaize a Basra. Atabegovia, ktorí mali ďalšie kráľovstvo predkov, vládli malému Luristánu od konca 12. do 16. storočia. Kuniaurgen v Turkmeni. 470-628-1077-1231. Vládca Anush bol najprv otrokom vládcu Ghazny, Bilge. Počas vlády seldžuckého sultána Mialikzha získal jednu z funkcií na dvore a stal sa vládcom Kuniaurgenchu. Jeho nástupca, Sinacis, vyznamenaný hodnosťou Khorezmzhach, sa stáva prvým vládcom tohto kmeňového spoločenstva a usiluje sa o nezávislosť. Kvôli rebelii v roku 1138-533 ho sultán Sanjar vyhostí z Kuniaurgenchu. Po nejakom čase sa Acis vracia späť, po ktorom králi Kuniaurgenh vykonávajú nezávislú vládu. Acis rozšíril svoj majetok do Jendu, ktorý sa nachádza na pobreží rieky Seihun, Sirdaria. Tekesh v rokoch 1193-94-589-590 pripojil k svojmu majetku Khorasan, Reja Isfahan. Jeho syn, slávny Alaeddin Muhammed, po nezmieriteľnom boji s Turkménmi z Ghur v Khorasane približne v roku 1210-607, dobil väčšinu Parsu, dobil Bucharu a Samarkand. Postupuje na územia Gurkhan z Garaghitaj a dobije jeho hlavné mesto Otrar. Muhammed Zha, porazený v jednej z krvavých bitiek s Džingis Chánom, bol nútený opustiť krajinu. V roku 1220-617 zomiera na jednom z ostrovov Chazarského mora. Jeho syn Jelaleddin, statočne bojujúci s mongolskými útočníkmi, prejavuje jedinečnú odvahu. Keď rozptýlil mýtus o neporaziteľnosti Mongolov, prvýkrát ich vystavil obrovským stratám a porážke. Jelaleddin odvážne vyzýva Džingis Chána do boja. Rozpory vo vnútri armády však nedovoľujú odvážnemu turkménskemu sultánovi dosiahnuť vytúžený cieľ. V Indii sa zdržal 2 roky, no po úžasných životných kolíziách a potulkách sa mu podarilo v rokoch 1225-1231 pokračovať vo svojej vláde v Azerbajdžane. Jalaleddin žil legendárny život, pokračoval
v mnohých rozprávkach a legendách. Svojho času sa štát kuniaurgenčských Turkménov svojou rozlohou rovnal ríši Seldžukov, no jeho moc netrvala dlho. Turkmeni z Butluk Khan v Kermane 619-703-1222-1303. Barakovi Khazhipovi, pôvodom z Garaghitai, v službách kuniaurgenčského kráľa Alaeddina sa podarilo v Kermane zaviesť svoju vládu v roku 1222-619. Stalo sa tak potom, čo Džingis Khan zaútočil na štát kuniaurgenčských Turkménov. Mongologedej pozná Baraka a dáva mu hodnosť Butluk Khan. Hranice tohto kmeňového spoločenstva nepresahujú Kerman. Jeho vládcovia boli oddaní Mongolom, dvaja cháni sa dokonca oženili so zástupcami tohto ľudu. Dcéra posledného z vládcov tohto klanu Parsa sa vydala za muzaffarského vládcu Muhammeta. Dediči seldžuckých Turkménov na západe. Ksiu, Ksix storočia. Obrovská dynastia Atabegov, ktorí boli v službách seldžuckých Turkménov, mala právo spravovať provincie Pars, Mezopotámia a Sham. Nepodarilo sa im však založiť mocný centralizovaný štát a v 13. storočí ustúpili Mongolom, ktorí po dobití územia Turkménska nedokázali dobiť ani seldžucký štát. Dedičstvo seldžuckých Turkménov prešlo na mocnejšiu monarchiu, konkrétne na slávnych osmanských Turkménov v Turecku. Po smrti Mialikasha, nástupcu legendárneho togrulského beja Alpa Arslana, začalo vzájomné nepriateľstvo medzi bratmi Berkiarikom a Muhammetom. Rôzne vetvy seldžuckých Turkménov dosahujú nezávislosť len v určitých kútoch obrovského štátu. Avšak až do smrti Sanjara, posledného veľkého Seldžuka, jeho moc nepresahovala Khorasan, si hlavná vetva do určitej miery udržala svoje vedenie. Medzi hlavné vetvy, ktoré trvali do roku 1157-552, patrili seldžuckí Turkmeni z Kermánu, Iraku, Šamu, Rumu či Malej Ázie, sultáni osmanských Turkménov v Turecku. 699-1299. Osmanská ríša v Turecku, ktorá existovala 624 rokov a počas tohto obdobia vystriedala 36 panovníkov, bola založená osmanskou Gazou v roku 1299. Osman Gazi sa narodil v roku 1258 a bol tretím synom slávneho turkménskeho vodcu Ertogrula Gaziho. V roku 1277 turkménski osadníci, ktorí sa usadili v Sevujute a Anatólii, poslali príbuzným žijúcim v Merve, vrátane Ertogrulu, veselé správy, v ktorých hlásili útlak od zahraničných nepriateľov a žiadali o ochranu a patronát. V Merve sú zvolaní zástupcovia všetkých turkménskych kmeňov. Ertogrul Gazi v sprievode 400 jazdcov ide do Anatólie, aby pomohol tam žijúcim Turkménom. Každý z jazdcov, ktorí jazdili s Ertogrulom, prešiel skvelým vojenským výcvikom pod vedením Atabegov a bol skutočným jazdcom, jedným z tých, o ktorých August Khan povedal, že každý turkménsky bojovník je schopný odolať tisícom nepriateľov. O 20 rokov neskôr, v roku 1299, Osman Gazi, ktorý tiež prešiel výcvikom Atabegov, založil v Turecku mocnú ríšu. Turkménske Garagoyunli, alebo Garagoyunli Turkmeni v Azerbajdžane a iných provinciách. 780-874-1378-1469. Jeden z turkménskych kmeňov sa až do poslednej štvrtiny 14. storočia volal Garagoyunli. Ich vlajka mala obraz čiernej ovce, Garagoyun, odtiaľ názov kmeňa. Turkmeni z Garagoyunli sa nachádzali západne od jazera Van. Po uzavretí dohody so sultanom Soyunom založili dynastiu, ktorá obsadila Arménsko a Azerbajdžan. Druhého vládcu tohto paláca, Gara Yusupa, Timur niekoľkokrát vyhnal, no za každým sa mu podarilo vrátiť späť. Po Timurovej smrti získal Gara Yusup v roku 1405-807 späť pozemky, ktoré predtým vlastnil. V roku 1411 spája svoju vládu s Jalairmi. V roku 1469-874 boli Garagoyunliovia nútení vzdať sa svojho miesta inému turkménskemu kmeňu Akgoyunliom. Vodcom Akgoyunli Turkménska bol Uzin Hasan. Turkménsky Akgoyunli, alebo Garagoyunli Turkmeni v Azerbajdžane a iných provinciách. 780-908-1378-1502. Akgoyunlijskí Turkmeni vystriedajú svojich rivalov, Garagoyunských Turkménov v Azerbajdžane a Diyarbakire. Po 30-ročnej vláde v roku 1502-907 vo veľkej bitke v Shurure ich úplne porazil kráľ Ismail Safevi. Ghazni Turkmen v Afganistane a Pandžábe. 351-582-962-1186. Syn vládcu
Hobuka z turkménskeho rodu Gaj, Mahmud Ghaznevi, sa v moslimskej histórii stal známym ako jeden z najväčších vodcov. Odviedol skvelú prácu pri šírení a ochrane islamu. Po porážke svojho mladšieho brata Ismaila, ktorý vyvolával bratrovražedné vojny, si zakladateľ rodiny Saman, Mahmud Ghaznevi, podmanil oslabených vládcov z dynastie Samanidov. Od bagdadského kalifa dostáva povolenie vládnuť k Horasanu a Ghazne. Kalif vydáva písomný príkaz, že odteraz sa ho tento majetok netýka. Po zhromaždení silnej armády uzavretí dohody z Ilekhan za oslabeným štátom Samanli, Mahmud začína kampaň proti Indii. V rokoch 1001 až 1026 17 krát vstúpil na indické pláne. Po prekročení hraníc Kažmíru a Pandžábu dobil Kanauj, Mutrun, 1018 a v roku 1024, 415, hlavné mesto Gujarat Anhalvar a Somnath. Tieto kampane mali agresívny charakter a boli zamerané na odstránenie modlárstva. Mahmud, prezývaný ničiteľ modiel, sa vracia do hlavného mesta štátu, ktorý založil, Ghazni, s cennosťami ulúpenými z indických chrámov. Tieto križiacke výpravy zrazili Pandžáb na kolená a podriadili Gujarat vôli útočníka. Okrem indických jednotiek Mahmud útočí na Ilekhan, dobýva Gur, 1010, dobýva údolie Murghab, 1012. V roku 1016, 407, anektoval veľké mestá Samarkand a Bucharu. Na konci svojej vlády začína pociťovať nebezpečenstvo zo strany seldžuckých vojenských vodcov Toghrulbek a Chagribek, na ktorých sa dokonca spočiatku obrátilo pomoc a ktorí zostali verní svojmu slovu až do roku 1027, 418. Mahmud zomrel na jar roku 1030, 421, krátko pred tým, ako sa bratia Seldžukovia konečne stali slávnymi. Mahmud Ghaznavi sa tešil sláve nielen ako štátnik a vojenský veliteľ, ale aj ako patrón vied a umenia. V Ghazne založil vyššiu školu. S jeho účasťou boli vychovaní talentovaní spisovatelia, vrátane Ferdousiho. Ghazna sa líšila od mnohých miest tej doby svojimi nádhernými palácmi a mešitami, dokonalým zavlažovacím systémom a ďalšími štruktúrami. Hranice krajín, ktoré si Mahmud podmanil, siahali od Lahauru po Samarkand a Isfahán, no čo skoro stratil severné provincie. V roku 1040 v Dandanakane nedaleko Mervu seldžuckí Turkmeni porazili Mahmutovho syna Masúda a zvrhli vládu Ghazni. Gurli Turkmeni, v Afganistane a Indii. 543-612-1148-1215. Od staroveku v horskej oblasti medzi Heratom a Ghaznou dominovali malé, ale nezávislé kmeňové komunity. Za svoj biotop si vybrali najmä pevnosť Firuzkuh. V roku 1010, 401, toto miesto dobije Mahmud Ghaznevi. V tom čase vládol afganským gurámom Mohammed Sura. Jeho predkovia boli starostami Firuzkuh a Bamiyan v čase najvyššej vlády Ghaznavinov. Vymenili si dcéry a vzali si ich. Jeden z predstaviteľov tohto súdu, Kvutbuddin Muhammed, na príkaz Ghaznevi ho zabije svojho svokra Behremsha. Aby ho pomstil, jeho brat, vládca Gur Seyfeddin Sura, zajal v roku 1148 Ghaznu, 543. Nasledujúci rok však Behremsha znovu získa vlastníctvo svojho hlavného mesta. Páchateľ razie bol brutálne zabitý. Tento druhý barbarský čin podnecuje pocit pomsty ich tretiemu bratovi Alaeddinovi Soyunovi, prezývanému podpaľač sveta. V hneve zničil ohňom a mečom nádherné mesto rozbíjača idolov Mahmuda. Po opustení ruín Ghazny s pocitom nenávisti sa Alaeddin vracia do Guru. Po krátkom zajatí sultánom seldžuckých Turkménov sultánom Sanjarom zomiera v roku 1161, 556. Práve v takýchto nepokojných časoch ovládli Afganistan ghuzskí Turkmeni Oguzes, ktorí porazili štát vládcov Guru a Ghazny.